Príjemný dobrý večer vám prajem, Kalemačové štyrky vám v Mindenkine. Vážení prítomní, dovolte mi, aby som vás všetkých tu prítomných privítal na dnešnom fóre na tému platené parkovanie v Šamoríne. Obdržal som, ako dobre viete, ešte v minulom roku otvorený list primátorovi mesta, ktorému boli pripojené podpisové hárky a boli podpisované tieto hárky k týmto poznatkom, ktoré obsahoval a obsahuje tento otvorený list. Nakoľko sa žiadalo od signatárov tohto listu, aby som zvolal zhromaždenie fórum na túto tému ešte v novembri 2016, nakoľko v novembri 2016, 16. novembra bola žiadosť, som bol na liečení, ako som to signatárovi a by som povedal pánovi Šipošovi, ktorý bol kontaktnou osobou na týchto hárkoch a na tomto otvorenom liste oznámil, že idem na liečenie. Po liečení sa vrátim iba pred Vianocami, čiže v novom roku, nie v období, keď sa išlo na dovolenky, sa usporiada toto fórum. Na ostatnom zastupiteľstve v decembri sme ešte raz zdôraznili, že to bude dnešný deň a so začiatkom o 18:00 hodin. Takže vás ešte raz všetkých vítam. Engedjék meg, hogy mindannyiukat tisztelettel és szeretettel köszöntsem a mai fizetett parkolásról szóló lakossági fórumon, amely fórumot a személyemhez intézett, polgármesternek intézett nyílt levél aláírói nevében kért a szignatári aláírója és kontaktus személye ezeknek az éveknek, illetve a nyílt levélnek Sipos József úr. Mivel én ő által jelzett időpontban, amelyet a levél tartalmazott, nem voltam Somorján, és ezt kellő időben tudottam ővele is, ezért mondtam, hogy lehetőség szerint az első adandó alkalommal január folyamán sor kerül erre az összejövetelre. Ez az összejövetel ebből a célból és erre az indítatásra lett összehívva. Dovolte mi, aby som ešte na úvod povedal niekoľko základných vecí ohľadom zavádzania a zavedenia plateného parkovania v meste Šamorín. A taktiež, aby sme si určili pravidlá, ako dnes budeme komunikovať, aby sme jeden druhému neskákali do reči, aby sme si ujasnili aspoň tie základné pravidlá dohovoru alebo základné pravidlá dnešného fóra, aby sme zbytočne nemárnili čas, aby sme jeden druhého aj ctili, aj ustili tým, že ho vypočujeme. Takže najprv tým dôvodom zavedenia plateného parkovania všeobecnosti ešte treba poznamenať, že ešte v roku 2007-2008 sa vykonali prvé analýzy ohľadom zmapovania situácie parkovania v centre mesta. V roku 2015 neskôršie, čiže predminulý rok došlo k konkretizácii úloh Mestského úradu, keď bol daný konkrétny návrh na vypracovanie projektu alebo návrhu projektu na zavedenie plateného parkovania. Čo bolo vôbec cieľom alebo zavedenia tohto parkovania? Dosiahnuť aspoň to v súlade s terajším trendom v statickej doprave,
aby sa v centre mesta znížil počet vozidiel, čítanie parkujúcich vozidiel samozrejme, a taktiež, aby sa dospelo neskoršie počase k tomu, aby boli vytvorené aj ukludnené zóny dopravy. Ďalej samozrejme, aby sa zvyšovala bezpečnosť chodcov, zvyšovala sa bezpečnosť nestatickej dopravy v meste, taktiež, aby sa zlepšovalo ovzdušie v centre mesta a hlavne, aby sa bez toho, aby sa v celom úzkom centre sa zvýšila rotácia vozidiel, ktoré parkujú na parkoviskách v centre mesta. Toto sú tie základné veci, o ktoré nám išlo ešte po analýzach v roku 2007-2008 a hlavne to boli úlohy dané v roku 2015. Tehát röviden még néhány szót arról, hogy 2007-2008-as évben miről és mindenről volt szó, és miért kezdtünk hozzálépni ahhoz, hogy elkezdjük foglalkozni a fizetett parkolás kérdéseivel a városban. Jelen pillanatban azt kell, hogy elmondjam, hogy a legfőbb célok azok voltak, hogy a város szűk központjába lehetőség szerint a jelenlegi európai trenddel összhangba emeljük a parkolóhelyeken a gépkocsik rotációját, tehát több gépkocsi parkolhasson és tudjon megállni a létező szűk belvárosi parkolókon, hogy növeljük a lakosoknak a biztonságát, úgy a gyalogosok, mint a gépkocsival közlekedőknek. Hozzájárulunk azzal, hogy minél kevesebb gépkocsi jár be a legszűkebb centrumba a életkörnyezet javításához és hasonló. Hogy mi mindenről volt még szó, arról majd a későbbiekben majd szólok. Dovolte mi, aby som ešte predstavil tých mojich kolegov, ktorí sú tu pri stole. Je to pán inžinier Todt, ktorý sa zaoberal mapovaním statickej dopravy v meste už dávnejšie a ktorý dostal za úlohu v roku 2015 to, aby po skonkretizovaní úloh začal a viedol tým, ktorý pracoval s projektom zavedenia plateného parkovania. Pán Robert Keresztes je predsedom Komisie dopravy, bezpečnosti a požiarnej ochrany v meste. Ďalej pán Imrich Sabadoš, náčelník mestskej polície, je tu prítomný. A taktiež je tu prítomný pán poslanec Naď, ktorý zároveň je konateľom firmy Area, ktorá prevádzkuje tieto platené parkoviská, ktoré časti mesta, verejného priestranstva sme dali tejto firme do prenájmu za účelom sprevádzkovania spoplatnených parkovisk. Tehát röviden bemutattam a jelenlevőket. A teraz by sme pristúpili k tomu, kvôli čomu došli obyvatelia dnes do sály, a aby som nerečnil iba z tejto strany stola, by som odozdal slovo vám, ktorí ste tu prítomní, aby ste sa vyjadrili k týmto veciam, aby ste sa vyjadrili taktiež tomu, že čo všetko sa odohralo od minulého roka, keď sa prijal VZN číslo 3 z roku 2016 o spoplatnenom parkovaní. Mám za to, že ako prvého by som oslovil pána Šipoša,
ktorý, ak sa chce on ujať ako prvý slova, aby sa ujal slova. Mikrofóny samozrejme, pán kolega prednosta vám bude dávať do ruky a poprosil by som vás, aby ste sa vždy, každý, kto sa hlási o slovo, aby ste sa predstavili a taktiež, aby ste vyčkali, pokiaľ k vám dojdeme s mikrofónom ohľadom toho, aby ste boli počuteľní, aby každý počul, o čom hovorí ten, ktorý sa hlási o slovo. A bol by som veľmi rád, keby ste jeden druhého ctili aspoň v tom, že zachováte ticho a pozornosť, venujete tomu, kto má slovo. Takže nech sa páči, ak pán Šipoš sa chce ujať slova, tak ako prvému mu udelujem slovo. Először is Sipos úrnak adnák szót, és azt hiszem mindenki értette, hogy miről beszéltem, hogy hogyan és miként próbáljunk viselkedni egymással szemben, hogy próbáljuk megérteni azt, hogy ki mikor beszél, a másikat lehetőség szerint ne szakítsuk félbe. Nech sa páči. Dobrý večer prajem, takže ďakujem pekne za slovo. V prvom rade by som sa chcel poďakovať pánovi primátorovi a všetkým, ktorí nejakým spôsobom prispeli k tomu, aby sa toto zhromaždenie, alebo jak ste to nazvali, fórum, uskutočnilo. A verím, že sa to celé uskutoční v takom konštruktívnom a pokojnej atmosfére a že sa pokúsime spoločne nájsť nejaké východiská z toho, čo sme jednak načetli tými otvorenými listami, jednak tým, čo ľudia cez rôzne fóra, cez rôzne kanály posúvali nejaké informácie. My sme to viac menej spísali, odovzdali a tých poznámok, pripomienok bolo dosť veľa a ja budem rád, pokiaľ tí občania, ktorých sa to najviac dotýka, aby si tie pripomienky, ktoré jednak medzi rečou a v zákulisí a kdekade sa podali, tak aby to tu prezentovali a navrhli aj nejaké riešenia na konkrétne jednotlivé body. Ja by som k tomu teraz nemal nejak viac, ja by som vyzval všetkých tých, ktorí si našli čas, prišli a majú konkrétne skúsenosti, konkrétne pripomienky, aby to tu odprezentovali a následne, aby sme na to skúsili nájsť nejaké riešenie. Ďakujem. Ďakujem, samozrejme, moji kolegovia z úradu budú robiť poznámky a všetky odznelé konštruktívne návrhy poznamenajú, budeme ich samozrejme preberať tak na komisiách, ako aj v zastupiteľstve, podľa toho, ako sa dnes vyjadríte. Nech sa páči, keď sa niekto hlási ďalej, dávam ďalej slovo. Nech sa páči, poprosil by som, aby ste priniesli mikrofón. Poprosil by som do mikrofónu. Vážené vedenie mesta, vážení prítomní, volám sa Marta Boďajová, bývam v Čelistove a som rodená Šamorinčanka. Nadovšetko milujem moje rodné mesto, aj so všetkými jeho nedostatkami. Toľko na úvod a teraz k veci. Chcela by som reagovať na tzv. Šipošové 12 z otvoreného listu primátorovi zo 17. augusta 2016. Tieto argumenty sú nepravdivé a už dávno nereálne, slúžia ako falošný marketingový ťah, sú vykonštruované bojkotochtivými ľuďmi a podané ich plateným hovorcom, signatárom, autorom listu, pánom Jozefom Šipošom. Podotýkam, že pána Šipoša si uctím ako človeka, doteraz som ho nepoznala, ale teraz som už mala možnosť ho spoznať. Aj keď mám protiargumenty ku všetkým 12 bodom, vzhľadom na časovú tieseň vyjadrím sa iba k 9. bodu,
čerstvé potraviny z trhu, pekárne či z mesiarstva. Tak prvá skupina ľudí je tá, ktorá tieto produkty nakupuje v obchodných reťazcoch. Tam nakupovali aj predtým, lebo zaplatia za nákup o polovicu menej. Druhá skupina, ktorá si potrpí na čerstvých potravinách z trhoviska, pekárne či z mesiarstva, nakúpi za pol hodinku a ďalšie 2-3 hodiny vysedávajú v okolitých kaviarniach pri rôznych nápojoch, sladkostiach a cigaretách. Títo ľudia takto nakupovali aj predtým, s tým rozdielom, že teraz musia zaplatiť aj parkovné, maximálne €50 na 3 hodiny. Je to zanedbateľná položka oproti konzumácii v kaviarni, ale majú voľné miesto na parkovanie. A preto majú voľné miesta, lebo víkendové autá tam vtedy nestoja. Totiž majitelia týchto služobných aut nenakupujú na trhovisku ani inde. Tretia skupina Šamorinčanov chodí na nákupy v sobotu do mesta pešo alebo na bicykli. Takto nakupovali aj predtým. Sú totiž to radi, že aspoň jeden deň v týždni si môžu auta nechať doma, parkovať s nimi doma a radšej si trochu zašportujú. A štvrtá skupina ľudí si zvolí výhodnú možnosť na nákupy v sobotu ráno od 6. do 8. hodiny, kedy sa za parkovanie ešte neplatí, ale výrobcovia a pestovatelia domácich čerstvých produktov už sú na svojich miestach a čakajú na zákazníkov. Títo ľudia takto nakupovali aj predtým. Pripomínam však, že v tomto čase kaviarne buď sú ešte zatvorené, alebo zývajú prázdnotou. Tak toľko na porovnanie k bode 9. Podľa mňa sa nič nezmenilo pri nakupovaní. Zmena nastala jedine pri sobotňajšom posedení pred obedom. Som rozhodne za platený parkovací systém. Od jeho zavedenia si vždy nájdem voľné miesto. Chodím do mesta často, niekedy dennodenne a parkujem iba za 40 € na jeden celý rok. V meste je poriadok a čistota. Vytvorilo sa veľa nových parkovacích miest a čo je dôležité, zvýšila sa bezpečnosť, lebo kontrolóri parkovacích lístkov dbajú aj na ich bezpečné státie. Na záver môjho príspevku žiadam vedenie mesta, aby tento rozumný parkovací systém v našom meste nikdy nezrušilo. Ďakujem vám za pozornosť. Ďakujem. Pani Boďaj za príspevok a ideme ďalej. Ďalšia sa hlási Ervin. Poprosil by som o mikrofón, nech sa páči. Dobrý večer, volám sa Benešová a bývam v Šamoríne 12 rokov a som prisťahovaná, nie som rodný Šamorinčan, mám tu trvalý pobyt. Pani síce povedala zo pár dobrých vecí, ale napriek tomu nesúhlasím s ňou. Chcela by som sa opýtať na viacero vecí. Poprvé, čo v prípade, že som zamestnaná, mám k dispozícii služobné auto a toto služobné auto môžem podľa možnosti alebo podľa pokynov môjho zamestnávateľa meniť raz týždenne napríklad. Ja som ochotná si kúpiť kartu, ale prečo tá karta je písaná na auto, na EŠPZ a nie na majiteľa? To znamená, že pokiaľ mne zamestnávateľ podľa jeho pokynov mení auto, ako to mám ja zabezpečiť? Či mi budete každý týždeň vydávať novú kartu a ja budem behať do áreí, alebo si musím za každým kúpiť novú a vy mi budete vrácať peniaze, alebo budem platiť za hodiny, ktoré parkujem doma, čo mi príde samozrejme nejakým spôsobom predražené. To je jedna otázka. Druhá otázka sa chcem opýtať, kam alebo akým spôsobom zistíme informácie, kam išli peniaze z parkovania, pretože sa hovorilo, že peniaze budú použité na údržbu ciest, chodníkov a tak ďalej, o čom túto zimu nie som vôbec presvedčená, že by bolo splnené, nakoľko na všetkých parkoviskách je niekoľko centimetrová vrstva ľadu a je veľký problém sa vôbec k parkovisku dostať. A ďalšia otázka znie, keď už tu pani hovorila o bezpečnosti, kto mi zaplatí škodu vzniknutú na aute, ktoré bolo zaparkované na mestskom pozemku, na spoplatnenom
parkovacom mieste a bola mi vzniknutá škoda vo výške 150 eur, ktoré som musela zaplatiť zo svojho vrecka. Ďakujem, to boli zatiaľ otázky a taktiež mám za to, že tá prvá časť bola aj s podnetom na také riešenie bez návrhu zatiaľ, ale je tu problém, o ktorom probléme ste hovorila. Mint ahogy elhangzott, volt egy problémája a hölgynek, ami a szolgálati gépkocsik cseréjéről szólt, de ettől függetlenül van még néhány dolog, amiről szó van. Ešte by som sa vrátil k tomu, že aby sme si nevýlili pojem spoplatnené parkovanie alebo platené parkovisko a chránené parkovisko alebo strážené parkovisko, ale to iba tak na margo, ale k vašim otázkam sa pravdepodobne niečo aj teraz hneď od stola dotyčných sa vyjadria. Ja nehovorím, že budú 100% vám k dispozícii a že vám vyhovejú už aj z fleku, lebo to je asi nemožné. Ale čo sa týka toho, že čo sa udialo tohto roku na chodníkoch a vôbec na cestách, je zima, aby som sa veľmi nesekol, pomaly 2 týždne je poriadna zima a vy si už súdite také veci. Ja viem, že na parkoviskách sa veľmi ťažko hýbe, lebo na parkoviskách sú problémy. Nie je tam jednoduché sa dostať ani spôsobom a tak ďalej, ale teraz o tom nejdem hovoriť. Ja nechcem, aby sme tu robili dialógy. Nechcem byť hnusná, ale to, že je zima, asi v decembri treba počítať s tým. No samozrejme, však je zima. Neposypané, neposolené a sú tam niekoľko centimetrové vrstvy snehu. Idete zaparkovať medzi dve autá a musíte dávať sakra pozor, aby ste vy do niekoho nebukli alebo niekto nebukol do vás. Mňa by zaujímalo, prečo, takisto jak hovoríte, napríklad to, čo som sa pýtala na tie služobné autá, prečo to už nebolo zahrnuté v prvom návrhu, prečo s takýmito vecami ste nepočítali. Nie všetci majú iba súkromné autá. Je kopec ľudí, ktoré proste sú na niektorých pozíciách. Pani Zlatá, niekoľkým, samozrejme, to, čo ste vyhovorila, to je taký precedens, že si obmieniate, čo ja viem, týždenne 2-krát alebo mesačne 4-krát osobné vozidlá. Ale nie je jedno, pani Zlatá. Nie je jedno. Prosím vás, ale hovorím, že o vás ste sa, aby sme sa takto nebavili bez toho, že sa ohlásite. Tam, ja nehovorím vám, hovorím, tam vzadu sa niekto ozval. Treba vyčkať, pokiaľ to hovorí. Samozrejme, musíme si dať aj niečo okolo toho podmienky, že hádam 10-krát, aby jeden nehovoril. Aby sme dali priestor každému. Nech sa páči, dajú vám mikrofón. Ďakujem. Ja sa ospravedlňujem, ja tú otázku alebo poznámku ešte trošku zmením. Ani nie tak na menenie aut, hej, aj to môže byť samozrejme, ale čo v prípade, že obyvateľ Šamorína má služobné auto s bratislavskou ešpezetkou alebo inou ešpezetkou, pretože tie autá jednoducho existujú, fungujú a budú stále. Zamestnanci to dostávajú ako nejakú výhodu. Bohužiaľ, v Šamoríne sme za to diskriminovaní, za to, že robíme v Bratislave. Alebo v inom meste. Je to nefér, je to maximálne nefér. Ale sa nejedná iba o značky bratislavské, ale ja teraz by som požiadal od stola, aby prvé reagencie na váš podnet boli. Samozrejme, po zapísaní týchto vecí sa budeme aj s touto otázkou zaoberať. To sa nedá vyriešiť teraz z fleku od stola. Nech sa páči. Do mikrofónu by som poprosil tiež. Čo sa týka služobného vozidla, systém je nastavený, základný systém je taký, že na základe technického preukazu systém rozozná, že to je firemné auto, automaticky tomu firemnému autu prideľuje príslušnú sumu peniazy. To je tá jedna vec. Druhá vec.
každý môže povedať, že áno, systém dá sa nastaviť aj inak. Samozrejme, my vieme. Ale vieme jednu vec, že základné, teda v dnešnej dobe základné vybavenie jednej rodine už jedno auto určite patrí. Určite patrí. To nie je žiadny problém. My sme išli dokonca na ten rámec s tým, že na každého dospelého sme povedali, že môže mať vlastné auto, môže zaplatiť buď zadarmo, keď býva v tej oblasti, alebo za 40. Čo sa týka služobného auta, myslím si, že služobné auto, ktorá patrí firme, patrí do biznisu ako pracovný prostriedok. Keď vám tá firma dá, že môžete použiť na vlastné účely, myslím, že môžete kľudne uplatniť u tej firmy, aby zaplatila za to parkovné, vzhľadom tomu, že to je takýto pracovný prostriedok. To je tá, čo sa týka toho, keď je to občan trvalým bydliskom v Šamoríne, môže dostať aj na iné auto jednu kartu, ale nezadarmo. Keď napríklad toto, nie je to až, vy ste trvalým bydliskom v Šamoríne a používate auto brata z iného mesta, tak za 40 eur môžete kúpiť na celý rok. To je jedno. Prídete, tak určite uplatníme. Výnimku robí firemné auto, bohužiaľ ten systém zatiaľ je nastavený tak, že to nemôže. Ale ako náhle, není to vo vašom vlastníctve, ale ste občanom, trvalým bydliskom v Šamoríne, u nás dostanete za 40 eur na celý rok. Určite. Ďalšia taká vec, že čo ste to označili, vlád na parkoviskách. Musím takto povedať, že najväčším problémom na sídliskách, pozrite, hlavne ťahy odpracujeme, posypeme, odpracujeme, odhrňame. Toto na sídliskách obrovský problém robí. Nezmestí sa technika na chodníku kvôli stojacím autám. Nezmestí sa technika kvôli tomu, že jedno, dve autá, ako sú tie cesty pred činžiakmi, nezmestí sa tam. Keď je tam len takáto malá hrča ľadu, to odhodí, lebo to je zavesený pluh. My sme mali už v Škodovie také udalosti toľko. Keď ideme posypať, 3 autá sme museli nechať prelakovať posledné 3 roky, nakoľko nás toto nahlásili, že ideme, sypeme tam a potom dostanú sa také malé vodky, ostanú na autách. Keď to pomôžete nám toto riešiť, že kedy robíme, ako máme to robiť, aby sme nepoškodili občana, ktorí toto nám už ešte raz poviem, že nahlásili a mali sme škodové udalosti nemálo, tak ja rád to vítam a pomôžte nám, spolupracujeme a bez problémov. Ale že tam je ľad, pozrite, áno, súhlasím, ale dostať krokom tých 50 metrov alebo 100 metrov zo sídliska na ten hlavný tak, myslím si, že to není časová strata, není žiadny problém. Tá ďalšia vec, ktorú ste toto poznačili, že kam išli peniaze z parkovania. Prosím vás, od 1. júna je zavedené platené parkovanie. Keď bude záujem, a pán primátor poviem, že kam išli tie peniaze. Poprvé, každý jeden vie, že poprvé do systému treba nejaké peniaze dať. Dať peniaze do systému, aby sa mohli rozbehnúť. Zase, keď sme toto rozbehli, tento systém parkovania, sme povedali, že po jednom roku určite po 12 mesiacov urobíme odpočet. Takto verejne urobíme odpočet, že do koľko ako. Momentálne nejaké čísla máme, nie sú tajné, samozrejme, keď bude záujem, môžem nejaké prezentovať, ale momentálne za 7 mesiacov, keď sme išli, tu sú vás niektorí povedali, že keď rok a pol návratnosť toto investícií. A investícia neišla z rozpočtu mesta, ale z rozpočtu podniku, samozrejme tie peniaze dostaneme späť. A preto poviem, že momentálne, že toto do parkovania, do ciest dať alebo do chodníkov nie je z čoho momentálne. Takže boli tie 3 veci, ktoré som odpovedal. Prepáčte, ja sa vrátim ešte k tomu, čo ste mi povedali ohľadom toho, že môžem dostať výnimku, pokiaľ mám niekoho z druhého mesta a mám na ňo písaný telefón. Nie, to ste zle pochopila, volá, čo ste sa asi
zle vyjadril pán Naď. Nerozumiem tomu, prečo by malo byť diskriminovaný človek, ktorý tu má trvalý pobyt a platí tu všetky poplatky, len za to, že má služobné auto, ktoré je písané na nejakú firmu. Ako je to iné, ako keď má písané auto na sestru, povedzme, alebo na brata. Prečo ste toto nezohľadnili? Prečo to beriete ako mínus občana a máme ja žiadať od svojho zamestnávateľa, aby mi dal peniaze na parkovanie? Však ma vysmeje. Pani Zlatá, ja som vám nekázal, aby ste pýtali. Čo povedal pán? To... Pán povedal, aby som ja pýtala peniaze. Poprosím vás, keby ste sa ukludnila troška. Ja kričím, aby ste ma počuli niekoľko. Nie, treba požiadať o mikrofón potom. Nech sa páči, ešte malý momentík, pán Keresteš a potom pani, nech sa páči. Ja by som rád odpovedal, troška kolega sa zle vyjadril, alebo ste to pochopili. Nemáme opravenie, vo VZN je priamo určené, že kto môže mať tú kartu za 40 €. To znamená, že keď je to nemysliteľné, aby sme rozmýšľali takým spôsobom, že teraz na každú máme 5-člennú rodinu a teraz si každý, aj sused, ktorý není trvalým bydliskom v Šamoríne, si napíše na suseda auto a nebude ho využívať. Čo to znamená, že takýmto spôsobom by sa mohlo stať to, že všetky dospelé sme za dobre so susedom, napíš mi tvoje auto na mňa, ja ho budem používať a využijem ten systém, túto nejakú uličku a budem využívať za 40 €. Títo Šamorínčania, ktorí kupujú za 40 € alebo ďalšie auto za 120 €, oni, verte tomu, a keď ste trvalým bydliskom tu, tak aj vy platíte za tieto parkovacie miesta a za tieto cesty dosť. To je pre vás zľava. Všetko ostatné, čo je nadštandard, alebo tak by som povedal, alebo ktorí neprispievajú sem, čiže či je to firma alebo súkromná osoba, takýmto spôsobom prispieva do nášho rozpočtu, takisto, jak ja prispievam do rozpočtu Bratislavy, Dunajskej Stredy, alebo hoci kde ja sa pohybujem so svojím vozidlom. Či to je služobné, alebo tak. Druhá vec, tu pán primátor už povedal na začiatku, ja by som apeloval aj na vás, pani Benešová, že bol by som rád, keby sme tu viedli konštruktívne, pán Šipoš poznamenal, aby sme tu viedli konštruktívne jednanie, aby sme neskákali, nevykrikovali na seba. Tu pán primátor aj spomenul, že aby každý sa ozýval, keby sme takto postupovali, tak budeme do polnoci, nevyriešime nič. Takže s konkrétnymi návrhmi, ktoré by ste chceli, alebo návrhy, alebo otázky, ktoré by ste mali, veľmi radi vítame a odpovieme, keď môžeme. A tie poznámky, ktoré ste mali, určite ohľadom toho parkovacieho lístka, či sa dá, my si to zaznamenáme a budeme to riešiť aj na komisiách, ako bolo spomenuté po roku. My evidujeme tieto návrhy, a hlavne keď sú písomne dané. Ďakujem. Ďakujem, ja by som ešte poznamenal toľko. Nech sa páči, hovorte a potom po vás. Dobrý večer, Marčeková. Ja síce nepatrím do tej skupiny, ktorá býva v strede mesta našťastie, ale ohľadne toho auta. Nemôžeme si mýliť služobné auto a benefitné auto. Ja mám benefitné auto, za ktoré si platím. Mám síce zmluvu s firmou, od ktorého mám benefitné auto a platím si poistku, platím si opravy, platím si naftu, čiže je to moje auto. Lenže je napísané na firmu. A tu je ten problém. Ano, ja ako občan môžem mať, by som mohla mať za 40 €, ale je napísané na firmu, tak mi ho nedáte jednoducho. Áno, ja vás chápem, o čom hovoríte. Aj to som pochopil, čo hovorila pani pred vami. To je, by som povedal, druhá forma využívania služobného vozidla, ako pani hovorila, čo si aj obmienia občas tie vozidla, lebo to má tak zazmluvnené so zamestnávateľom, alebo potrebujú to druhé auto na iný účel. Je to dosť taký špecifický problém, nie je to každodenný problém. Samozrejme aj váš prípad, čo ste vy hovorila, že vy máte ako benefičné vozidlo napísané na firmu, ale všetky záležitosti ohľadom prevádzky vozidla si hradíte vy.
je to špecifikum, je to taký dotaz, ktorý je na uvážení a s ktorým sa treba zaoberať, samozrejme. Ešte iba jednu odpoveď poprosím, aby sme pokračovali ďalej. Keď vydávame karty, stretneme sa s jedným problémom. Hoci kto príde a takto na slovo máme uveriť, že toto takto používa firemné vozidlo. Nie na firemné účely. Jednoducho, ako máme rozoznať, že je to vozidlo, ktoré to má ako od firmy ako povolené, nakoľko viem jednu vec, že hoci kto prinesie hocikáke potvrdenie. Szeretném megjegyezni, hogy találkozunk, amikor adjuk ki a kártyákat, ezeket a dolgokat, és mindenki azzal jön a cég, tehát a cégtől van és engedélyünk van rá, csak mi hogyan tudjuk megállapítani, és milyen rendszer tudja megállapítani azt, hogy ő igazat mond, vagy nem mond igazat. Nagyon sokan vannak. Ki kell mondanom azt a dolgot, hogy itten nálad órája 20 perc, ez az egyetlen probléma körül folyik ez a beszélgetés, ez a szolgálati autók körül. Hány embert érint? Párat érint, az természetesen 13 000-ből. És mindenkinek meg kell adni, de egy rendszert nem lehet felállítani úgy, hogy 20 vagy 30 embernek jó legyen, hanem a többségnek jó legyen. Systém treba postaviť tak, že nemôže ten systém, hociaký zákon dá na Slovensku, vo svete, hoci kde, vždycky má svoj, ktorý toto... Tichšie, poprosím. Ja? Je rozdiel medzi benefitným a služobným. Je to rozdiel. Ale poprosím by som vás, chlapci, tam na okolí tiež neskážte do reči. Benefitné vozidlo je jedno špecifikum. Jedno zo špecifik, ktoré treba rozoznať potom. Nech sa páči, ešte pán inžinier, to chce niečo dodať. Ja som chcel reagovať len na to, že pani tu má výhrady proti tomu, že karty sa vydávajú na SPZ. Chcem to povedať toľko, že ako to pán primátor naznačil na začiatku, predtým ako sme zaviedli tento systém, tak my sme boli v podobných mestách, ako je Šamorín, kde už zaviedli to spoplatnené parkovanie, už niekoľko rokov to fungovalo. Aby sme nadobudli nejaké skúsenosti, všade to funguje tak, ako tuto v Šamoríne, všade vydávajú karty na SPZ. A to z jedného veľmi dôležitého dôvodu. Z toho dôvodu, že ak zavedieme nejaký systém, spoplatnené parkovanie, tak to musíme ustrážiť. A ustrážiť najjednoduchšie sa dá tak, že jednoducho SPZ-ky budeme kontrolovať vozidlá na základe SPZ-tiek. Či tam parkuje legálne, nelegálne, proste jednoducho SPZ-ka uľahčuje kontrolu takisto toho systému. Takže to je veľmi dôležitý dôvod a hovorím, tak všade, kde sme boli, tak to fungovalo takto. Asi toľko k tomu. Ďakujem. Ja sa teraz nezapojím do debaty, ale mám ešte niekoľko takých malých poznámok. Nech sa páči, pán mal najprv mikrofónom sa hlásil, potom pani tam v strede, nech sa páči. Dobrý večer, tu je Kula. Ja sa chcem spýtať, ja mám od brata auto požičené na to, aby som sa vôbec dostal na 5. do roboty. A vy ma vlastne, ja som občan Šamorín na 7 rokov a vy ste teraz, bývam na hlavnej 70. A spravili ste u nás poplatnenú zónu s tým, že si ja musím zaplatiť vlastne 120 €, to vychádza mimo okresu. Ak nemáte trvalý pobyt v Šamoríne? Ja mám trvalý pobyt v Šamoríne, som občanom 7 rokov. Tak potom máte auto není služobné, nie je služobné auto, len je to mimo okresu. Bol som na úrade, povedali mi, že nie, bohužiaľ to si musím zaplatiť, ale tá výnimka, čo by sa dala spraviť, si myslím, že to je úplne logicky, pretože vôbec sa v tom zákone nehovorí o tom, že by to malo byť súkromné auto mimo okresu. Je to na súkromnú osobu, mám ho zapožičané.
do dlhodobého užívania. To není, že je to na týždeň, na 2, ale ja užívam 3 alebo 4 roky, takže to sa chcem spýtať, to je prvá otázka. A druhá otázka, hovorili ste niečo o bezpečnosti, že sa proste spravilo niečo bezpečnejšie, ale ako sa ide vlastne z veternej smerom na hlavnú, k tej novej škôlke, čo sa spravilo, tak sa tam parkovalo doteraz na obidvoch chodníkoch. Teraz sa parkuje z časti na jednom chodníku, po ktorom sa nedá prejsť s kočiarom. A druhý chodník je taký bezpečný asi, že sa prevaluje, to je jedna vec, prepadáva, čiže keď tam je nejaké mokré, tak sú tam kaluže a proste tí ľudia chodia cez tie kaluže. A nehovorím o tom, že ide nejaké smetiarské auto alebo väčšia dodávka musí ísť na chodník a ohrozuje tým chodcom. To je jedna vec. Druhá vec, spravila sa tam jednosmerka, to je síce super, ale strašne veľa aut to nedodržiava. Proste chodia do protismeru, nikto to nekontroluje, ešte sa mi vysmievajú tam, keď proste uskakuje človek z chodníka, to je druhá otázka. A ešte tretiu otázku mám. Mám osobnú garáž, ako je zadný vchod do cintorína. Je tam, neviem, či to je provizorná značka, zákaz vjazdu. Nechápem tomu, nerozumiem tomu, prečo sa tam neosadí normálna klasická značka, proste aspoň s nejakým dodatkovým mimo majiteľov garáží, pretože keď je tam nejaký pohreb alebo proste nejaká takáto akcia, tak ja sa neviem do garáže dostať. Neviem jednoducho. A nikto to proste nerieši, to sú autá, ktoré neplatia parkovné. Ja ako občan Šamorína mám platiť, môj sused môže mať 3 autá, môže mať každý na svojho, proste ako sa to povie, na jedného člena, ten neplatí nič. Ja mám jedno jediné auto v rodine, aj to není moje teda, není firemné a mám za to platiť. Čo si myslíte o tom? Skúste mi dať na to odpoveď nejakú. Ak sa nenadneváte, ak ste hovorili, že sú aj v tej zóne, v tom regióne, kde vy bývate, s chodníkom problémy a tak ďalej. Samozrejme, nie sme v tej situácii, že štrngneme si a máme všetko zase fungovať tak, ako to má byť, ale to nechcem teraz vulgarizovať. Samozrejme, je to určitý časový interval, pokiaľ sa aspoň z časti dobehneme. Samozrejme, čo sa týkalo tej otázky pred chvíľou aj pred vami, čo sa hovorilo o tom, že koľko peňazí sa vyžmýka z tohoto parkovania a kam sa to dostáva, alebo nejdem zvulgarizovať, tie prostriedky, ktoré sa do rozpočtu dostanú, sú osobitne na osobitnom účte a idú sa investovať iba do dopravy, iba do časti, do kapitoly doprava. Samozrejme, tie ďalšie otázky, o čom ste hovorili ohľadom tej značky pri cintoríne, je to svätá pravda, musíme sa aj tam dobehnúť. Je tam taká značka, že je zákaz jazdu a auta aj do garáži musia vojsť. Ale tá vaša otázka, neviem, kam smerovala. Keď vy vlastníte garáž, tak asi garážujete svoje auto aj v garáži, ale potrebujete okrem toho samozrejme parkovaciu kartu, aby ste v centre mesta alebo na hlavnom, lebo máte garáž na Veternej a bývate na hlavnej ulici. To sú tie veci, ale mám za to, že váš prípad je tiež taký, ktorý sa dá riešiť, keď to auto máte zapožičané dlhodobo. Lebo to nie je firemné auto, je to súkromné auto. Ale však treba sa k tomu vrátiť. Pani ešte tam mala mikrofón pred chvíľou. Prepačte, ale odpoveď som nedostal, takže neviem, čo sa týka... Malý momentík, ešte bude odpovedať, ale vypočujeme si ešte pani, dobre? Keď dovolíte, ja som... Jožko, malý momentík, pani... Na to, že nech hovorí. Tak počká, nech sa páči ešte k odpovedi dvaja sa vás. Keď viete preukázať určitý vzťah tomu vozidlu, ste trvalým bydliskom občanom Šamoríne, za 40 €, môžete dostať celoročnú kartu. Môžem ešte k tomu.
To sa chcem spýtať. Teraz to vravím, že jednoducho som diskriminovaný ako občan Šamorína. Hej, som občan, mám tu trvalé bydlisko, mám tu vlastný byt, všetko, hej, a sused, sú tam traja, bývajú, každý má auto na seba, ten neplatí nič a jednoducho ja mám v jednom byte jedno auto a mám za to platiť. A nie je to firemné, ešte raz podotýkam. V zákone, čo ste schválili, tam sa nič nepíše o tom, že to auto má byť buď firemné alebo súkromné. Jedine, píše sa tam o firemnom. O súkromnom mimo okresu sa nepíše. Tak mi to bolo povedané. Keď bývate v zóne, kto býva v zóne plateného parkovania, má právo zadarmo dostať na jedno vozidlo kartu, celoročnú kartu. Kto nemá bydlisko v platenej zóne, môže k trvalým bydliskom a Šamoríne môže dostať za 40 €. Takisto ako ja, ktorý bývam v Mliečne a vyše 60 rokov bývam v Mliečne, takisto za 40 € kúpujem toto listo. Prepáčte, ja vás skočím do reči, vy bývate v Mliečne, ale ja platím pred svojím barakom. Pred svojím barakom mám platiť, ja vás pochopím, ja keby som išiel k vášmu domu a mám zaplatiť, je to niečo iné. Ale ja keď mám pred svojím barakom platiť, je to trošku akože na hlavu, by som povedal. A žiadna odpoveď mi zase nebola taká adekvátna daná, čo sa týka, ja neviem, ako viem preukázať to, doniesol som na úrad list, ktorý mám právne overený s tým, že mám v trvalom užívaní auto a bolo mi povedané, že má zaplatiť 40 €. S tým, že je to vlastne mimo okresu, aj keď nie je na mňa. Ale hovoríme o tom, že v tom zákone sa píše, čo ste schválili, že to je firemné auto, ale to firemné auto nie je. Tak preto sa pýtam. A stále som ešte tú odpoveď nedostal. Poprosím vás, ďakujem. Ako dovolíte ešte k tej otázke číslo 3, k tej vašej, máte trvalé bydlisko na hlavnej 70. Ja mám to šťastie, že som tam býval 30 rokov a pokiaľ si spomeniete spred roka, jaká tam bola situácia na tej ulici, že na obidvoch stranách, na obidvoch chodníkoch, celým rozsahom tam parkovali osobné motorové vozidlá. Mám pravdu, že? To tak momentálne sa parkuje na jednej strane, mestská polícia celú tú ulicu až na koniec, až teda po koniec tej ulice riešila túto situáciu ešte predtým, než sa tam dali tie značky, kým sa to zjednosmernilo. To je jedna vec. Druhá vec, v celom meste v podstate, kde není sú dané možnosti na to, aby sa vyriešilo parkovanie iným spôsobom, sa to rieši takto, že jedna strana, keď v tých častiach, kde sú na obidvoch stranách chodníky, tak jednoducho tá jedna strana musí ísť, v podstate musí sa obetovať na to parkovanie. Je to teda z náhlavnej, myslím, za derby a tak ďalej, pokiaľ ste tam boli, pokiaľ ste to videli. S tým chodníkom, teda prepadnutým chodníkom, a tak určite sa to bude riešiť. Ale zase ďalej, čo som sa ja stretol s ostatnými ľuďmi, ktorých tam poznám, ktorí tam dlhodobo bývajú, ja si myslím, že s týmto riešením bol tam každý jeden maximálne spokojný, lebo v tom čase sa nedalo prejsť ani na jednej strane chodníka, ani na jednej strane. A odvtedy ja si myslím, že tento problém na tej hlavnej ulici zanikol. Takže len toľko to k tej... Keď môžem k tomu niečo povedať, áno, máte pravdu, vtedy to bola taká situácia fakt katastrofálna. Len ja som myslel to, že prečo sa tie autá vlastne neposunuli na ten jeden celý chodník, aby sa zväčšil a zabezpečil priestor pre tie autá väčšie, ktoré tam chodia, pretože tie autá aj tak vybehávajú na chodník. Ak môžem, ja si myslím, že osobné motorové vozidlo v pohode sa zmestí sa. Nejazdíme na Hameroch, v Šamoríne si myslím väčšinou. A dodávka možno musí spomaliť, pomalšie, ale ja si myslím, že aj dodávka prejde. A tým pádom náhodou, keď sa dostanete na druhú stranu chodníka, tak nemusíte ísť po trávniku, a ešte furt tam máte priestor nejaký. Ja neviem, či tam je meter, alebo 80 čísel, alebo koľko. Ale máte aj tú možnosť sa prejsť aj, dokonca ja si myslím, že aj s kočíkom na tej druhej strane. A ja si myslím, že toto sú jediné prípady, že musí výjsť to nákladné auto, lebo zase to zásobovanie je až takého rozsahu na tej hlavnej ulici, lebo tam nie sú až také prevádzky. Je tam nejaká krčmička a tak ďalej, ale ja si myslím, že to nie je až taký palčivý problém, si myslím. Ja si myslím, že tá ulica je vyriešená k spokojnosti tých, čo tam bývajú. A ešte jednu otázočku by som teda sa chcel, že keby som si už aj zaplatil tých 40 €, hej, ako mi pán teraz povedal, že si mám zaplatiť za firemné auto, ktoré nemám, hej, tak chcem sa opýtať... Ale tých 40 € to nie je za firemné auto. Na firemné 210. Dobre, ale
Dobre, za cudzie auto. Áno. Tak cez deň síce je pekné, že to parkovisko je tam všetko vyľudnené. To vám môžem potvrdiť, to viete určite aj sami, ste si robili nejaký prieskum. Ale večer, keď prídem po 6, nemám kde zaparkovať. Tá otázka, potom kde sme. Ja si zaplatím 40 €, cez deň nepotrebujem parkovať, ale prídem večer a nemám kde zaparkovať. Áno, aj bohužiaľ ja vám musím dodať, že tento problém nemáte iba vy, lebo tých parkovacích miest nie je toľko, koľko je aut v meste a veľmi dobre viete, však ja som už niekoľkokrát o tom tiež hovoril aj verejne, že v Šamoríne v roku 1992, za onoho času to ešte za Československa, prerátanie na jedného obyvateľa bolo percentuálne najviac osobných aut v Československu. To je štatistický údaj z roku 1992. Bohužiaľ, situácia sa nezlepšovala, sa zhoršovala, ale to, čo ste hovorili vy, že máte garáž, aspoň večer máte tú výhodu, že vlastníte tú garáž a môžete si to auto zaparkovať do garáže. Práve to je jeden z tých účelov, ktoré chceme, alebo čo chceme napredovať a dosiahnuť aj to, aby auta a vlastníci aut, ktorí majú k dispozícii a vlastnia garáž, alebo majú prenajaté garáže, aby, tak povediac, po návrate z práce, aby svoje auta v čase, by som povedal, nepoužívania aut dávali do garáže, aby sa tie parkoviska uvoľňovali. Ale to nemôže byť príkaz. Samozrejme, sú prípady, keď potrebujete, aby auto bolo pri ruke. Hovorím, ale čo sa týka tej prvotnej vašej otázky, na to vám teraz nedám asi ani ja, ani nikto od stola odpoveď, lebo vo OSZN-ku sa s touto vecou, s týmto špecifickým prípadom sa zvlášť nezaoberalo. Lebo je to vozidlo nie vaše, napriek tomu, že je vo vašom používaní dlhodobom, ale značku má Zelkominu, vlastníte tu byt, ste obyvateľ, nerieši VZN-ku. Treba sa nad tým zamyslieť, ako to dorovnať. Zatiaľ toľko. To bol ten podnet od vás. Ale teraz by som dal slovo dáme. Ale prepáčte, ešte posledný sa ma tuto dotýka pani Žije. K tomu vášmu špecifickému problému, lebo naozaj to nie je jednoduché. Teraz som pochopil, že vy vlastne máte zapožičané auto, od niekoho to požívate. A skutočne vo VZN tu máme tak definované, že občan s trvalým pobytom v Šamoríne na jedno auto alebo na prvé auto vo svojom osobnom vlastníctve, áno, má buď 40, alebo nemusí platiť podľa toho, či býva v zóne alebo nebýva v zóne. Takže vy bývate v zóne, ale máte zapožičané auto, to znamená, že nie je vo vašom osobnom vlastníctve, to znamená, že mali by ste platiť. V tomto prípade takto by som chcel povedať, že ja mám trvalý pobyt v Páči. Ja som rodený Šamorínčan, ale mám trvalý pobyt v Páči. Keby som chcel využiť, keby sme dali možnosť riešiť váš prípad takým spôsobom, aby ste aj vy dostali zadarmo parkovaciu kartu, nakoľko bývate v strede, tak ja tiež môžem povedať v tomto prípade, že nájdem niekoho tuto v zóne, uzavriem s ním nejakú dohodu, že používam toto a toto auto a na toto auto, na to SPZ bude vystavené, na moje auto teda bude vystavená voľná karta. To zase dá možnosť na zneužívanie toho systému, takže Ja by som ešte podotkol, že treba to preveriť, lebo sú skutočne také prípady, ktoré sú hodné toho, aby sa preverovalo. Ja teraz nechcem, aby sme tu odpovedali a našli už aj v momente riešenie, lebo je to nemožné. Mám za to, že ani toto fórum nie je kvôli tomu zvolané a nie sme tu kvôli tomu, aby sme všetky jedny odznelé prípady už aj z fleku tu teraz doriešili, lebo nie sme toho schopní.
Samozrejme, že sa treba zaoberať a sme kvôli tomu tu, aby sme sa zaoberali tými podnetmi, ktoré prídu od vás, aby sme preverili zo všetkých strán tieto vaše podnety. Ale teraz nech sa páči. Ďakujem pekne, tak konečne som sa dostala k slovu. Ja by som chcela možno trošku zoširoka začať. Začnem tým šipošovským desatorom, ako tu budem reagovať na susedu. My sme vlastne začali rozmýšľať nad plateným parkovaním z toho pohľadu, akým spôsobom sa to rieši v iných mestách, aký prístup majú mestá a vlastne ako to chcú v skutočnosti riešiť a skutočne jediným riešením je zvýšenie počtu parkovacích miest, pretože tých aut je veľa a treba zvýšiť počet parkovacích miest, ináč sa toho veľa nevyrieši. Čiže to určite aj taká otázka padla už doteraz, nemyslím dneska večer tu, že či sa teda plánuje rozširovanie počtu parkovacích miest, kde a kedy a ako, to je otázka. A ešte by som sa možno krátko vyjadrila k tomu, tu na tiež k občanovi, ktorý hovorí, ja mám tiež auto, ktoré je s bratislavskou špezetkou, firemné, mám ho aj na súkromné účely, čiže určite nejaké potvrdenie z firmy, že ho mám na súkromné účely, viem dať. Takisto môže iný občan dať potvrdenie od svojho bráta, povedzme notársky overené, to nie je také drahé, že to auto on má v súkromnom používaní a jednoducho ho vnímať ako občana zo zóny a dať mu zadarmo kartu. A čo sa týka zmeny auta, to sa môže stať dokonca každému z nás, že budete mať 3 týždne auto v servise po nejakej väčšej búračke. Treba to riešiť, treba nad tým rozmýšľať, aj keď to neviete zodpovedať dnes, ale keď občan príde do tej areji a povie, budem mať teraz 3 týždne auto s inou špezetkou, náhradné auto z akýchkoľvek dôvodov, dať mu nejaký náhradný papier, ktorý si dá za to sklo, lebo už má, buď je zo zóny, alebo si zaplatil 40 € a jednoducho nebude mať problém s pokutami. Proste na to nájsť nejakú vhodnú formu a možno to zapracovať potom do nejakého updateu, nejakej zmeny toho VSN-ka tak, aby naozaj títo občania vlastne neboli, dá sa povedať, že sú diskriminovaní teraz, hej, pokiaľ majú nárok na kartu zadarmo a nedostanú. Čiže to len ako návrh. A za tento návrh vám ďakujem, lebo to sa asi stotožňujeme v tejto veci a ja som za, aby sa zvyšovali parkovacie miesta, počet parkovacích miest, samozrejme s jedným dodatkom. Ja nie som za to, aby sa parkovacie miesta zvyšovali v celkom úzkom centre Šamorína. Parkovacie miesta treba budovať mimo celkom užšieho centra mesta, to znamená blízko centra pri obytných domoch, kde je väčšie množstvo aut, kde je to možné využívať nie len cez pracovnú dobu, cez deň, ale samozrejme, aby to mohlo byť aj na parkovanie ďalších vozidiel. Ale teraz sa nejdeme o tom baviť. Presne ako ste hovorila, treba nad tým rozmýšľať, čo je rozumné, čo sa môže vylepšiť. Však treba rozmýšľať aj nad tým a nechcem to evokovať, aby sme v tejto téme prešli, lebo je aj taký návrh, aby sme niečo podnikli aj s tzv. Krátkodobými kartami na parkovanie pre rodinných príslušníkov pri návštevách chorého a také veci. Ale nech sa páči ďalej. Ešte ja by som mala druhú pripomienku a to sa vlastne týka parkovania v najúžšom centre cez deň, kde tu bolo spomenuté, že je tam dosť parkovacích miest. Moja vlastná skúsenosť je, že tam nie je dosť parkovacích miest. Naozaj v tom najúžšom centre aj cez deň sa mi veľmi veľakrát stalo, že som hľadala parkovacie miesto alebo že som proste išla cez centrum a bolo všetko plné. Čiže tu nás zase by bol návrh na riešenie zaviesť tam krátkodobé parkovanie. My sme rozmýšľali nad 60 minútami alebo nad 30 minútami. Bez ohľadu na to, či človek platí, neplatí, aby tam nemohlo stať dlhšie, aby sa tie auta aby tam cirkulovali, aby tam neboli obstavené celý deň.
pretože naozaj v tom centre sa zaparkovať nedá. A 30-minútové parkovanie zdarma by zabezpečilo aj to, ako si musíme ísť niekedy pre deti, ešte aj pred čtvrtou, niečo vybaviť k lekárovi, proste tieto drobné, rýchle veci, aby sme tam neboli perzekuovaní v tom centre a vystresovaní, kedy sa objavia červení mužici a začnú tam dávať papuče. Čiže myslím si, že takú nejakú ústretovosť voči občanovi a pozerať sa na to viac tými očami občana a vlastne hľadať tieto riešenia a zmeniť to VSN-ko, tak aby to bolo priechodné, možno aj pre mesto, aj pre občana, že to je to, čo vlastne teraz by sme od toho čakali. A ak nezodpoviete na všetko teraz, tak dúfame, že na stránke mesta potom tie odpovede sa objavia neskôr. Ďakujem. Ďakujem vám za váš príspevok, za písi, keď chceš hovoriť. Ja by som vám krátko si odpovedal na váš dotaz, že v centre mesta nie je parkovacie miesto. Odkedy sa zaviedlo platené parkovanie, samozrejme počet parkovísk sa nezvýšil, ale zvýšila sa rotácia týchto vozidiel. Chýbajú nám, alebo nám nechýbajú, ale už nie sú tu tie autá, ktoré cez deň zaparkovali občania, ktorí dochádzajú do Bratislavy, napríklad v centre na Kláštornej ulici, pri trhovisku napríklad, to je blízko Bratislavskej cesty. Väčšinou sa tam zaparkovali vozidlá, ktoré cez deň a pri starom kine nastupovali do spoločných vozidiel alebo do autobusu, ktorý ich odvážal do práce. Tieto autá blokovali naše parkoviská, ktoré v podstate aj týmto znižovali počet tých ľudí, ktorí si tam chceli dať tú kávu alebo chceli nakúpiť v centre mesta. Čiže tá rotácia sa zvýšila. To, že sem tam sa stane, alebo stane sa určite, ale teraz už tým menej, jak predtým, že sa nenájde miesto na parkovanie. Našťastie, naše mestečko je veľmi malé. To mestečko, to centrum, ktoré je bohužiaľ poznačené bývalým režimom alebo architektúrou bývalého režimu, čiže je veľmi malé a vy máte možnosť v okruhu 100 metrov nájsť parkovisko, len to nebude priamo pred bankou, pred obchodom alebo pred kaviárnou. Čiže tí ľudia, ktorí tam majú kaviárne, a teraz hovorím o konkrétnych kaviárach, ktoré je napríklad na Hlavnej ulici pri mestskom úrade na centre, oni nám poďakovali za to, že odtedy sa im zvýšila klientela, počet klientov, ktorí sa tam zastavia, lebo majú sa kde zastaviť. Nie sú tam autá, ktoré blokujú celodenne blokujú tieto parkoviská. Čiže ten počet sa nezvýšil, ale tá rotácia tých ľudí sa zväčšila. Samozrejme, tá rotácia je potrebná, aby bola intenzívnejšia a vyššia. To vieme každý. Malý momentík, tam má mikrofón, potom sem poprosím mikrofón. Ďalej. Nech sa páči. Dobrý večer, moje meno je Polovka. Chcem sa len opýtať, neviem, či pán sa reagovať, alebo má nejaký podnet. Ja mám jedno aj druhé, a teda ak môžem. Nech sa páči. Tuto pani, ktorá sedí predo mnou, prepáčte, zabudol som vaše meno, hovorí o tom, že sa zvýšila bezpečnosť a ako je to super v sobotu. Na trhovisku ja bohužiaľ bývam v tej zóne, kde práve to trhovisko je a musím povedať, že je to stále na zaplakanie. V sobotu čo len bicykel vyťahnuť, nehovorím už o kočiari, je problém. Tí, ktorí viete, však sme to nakoniec aj spolu, pán primátor, preberali, vieme, o čom hovorím. Na nešťastie ešte teraz s rekonštrukciou tej budovy, ktorá pri tom trhovisku je, sa stalo to, že sa znepriechodnil ten chodník, to znamená, už nie je bezbariérový, ako bol. A druhá vec, neviem, kto, akým spôsobom povolil nakresliť tie čiary na chodníku pri tej budove pri evangelickom kostole tak, že vlastne chodník neexistuje. Že vlastne na úkor chodcov je tá časť od nášho baráku, od evangelického kostola, povedzme, smerom k trhovisku je absolútne neprechodná. Nehovorím o tom, že napriek tomu, že teda je zima, človek to berie 4 dní, tady chodievam každý deň, obchádzam ten úsek, pretože tady sa nedá prejsť, aby som sa nebal, že nespadnem. Ale to nechcem teda, teraz tu sme o zimnej údržbe sa už bavili. To znamená, že treba myslieť aj na to, že
auta treba zaparkovať, ale ľudia musia niekde chodiť. Ale to je na margo toho, že osobne pocit toho, že by sa nejak zlepšila situácia okolo Trhovisku a najmä Sobotu, vôbec ako priamy obyvateľ tej zóny nemám. Ja som predčasom sa na vašom stretnutí spoločnom s vami, pán primátor, som vám dal zoznam asi 15 pripomienok, ja ich tu mám, nechcem ich prejsť všetky, aby sme tu neboli dlho. Osobne si myslím, navrhol som vám tam aj také veci, aj len vymenujem, ako je možnosť zavedenia 30-minútového bezplatného parkovania aj s možnosťou kontroly, ako sa to dá odkontrolovať proti zneužitiu. A moja najväčšia výhrada, nakoniec som bol jedným z hlavných kritikov takéhoto zavedenia parkovného, je vlastne to delenie toho maličkého centra, ako pán Keres tiež povedal, maličkého mestečka na 7, hoci legálne 6 plus 1 non-stop poplatnená 7 zón. Čiže táto moja výhrada stále pretrváva a domnievam sa, že je to naozaj zbytočné. Takisto by sa bolo možno zamyslieť nad tým, či sme vyriešili to, že sme teraz dali, ako tu povedal pán, že má problém, že jeho susedia majú 3 dospelé osoby, tým pádom majú legálne 3 autá a iný jednoducho nemôže mať. Či nepreviesť v ďalšej zmene toho VZN-ka spôsobom takým, aby sa teda zaviedlo niečo podobné, ako je, povedzme, že sa platí poplatky za byt. To znamená, na jeden byt s obsahom s trvalým pobytom by bola jedna karta zadarmo, možnosť, a ostatné samozrejme, kto chce mať 2, 3, 4 auta, môže ich mať, ale si ich priplatí, lebo to je už naozaj aj luxus. Môžete so mnou súhlasiť, nemusíte samozrejme. Navrhol som vám tam voľnú kartu prenosnú na jedno iné vozidlo práve aj z dôvodu toho, že môže to vozidlo byť v oprave. Ja sám mám vozidlo, na ktoré som odkázaný, to znamená, ak sa mi niečo stane, ja vozidlo potrebujem. Nie je to riešené, ale myslím si, že je to riešiteľné. Takisto je tu, má ten dokument 3 strany, nechcem to tu naozaj čítať. Ďalšia výhrada, ktorá je nedeliť osoby s trvalým pobytom v Šamoríne na osoby fyzické a podnikateľov a podnikateľov živnostníkov. Ja som vám aj v tom pôvodnom komentári k tomu ešte návrhu VZN, teraz už je platné, povedal, že prečo jednoducho všetci platíme dane a podnikatelia tu vytvárajú určité prostredie, stále si myslím, že by sa bolo nad tým treba zamyslieť. Takisto by sa bolo možno treba zamyslieť nad tým, či by parkovacie miesta nepribudli. Niektoré mestá na Slovensku to riešili tak, že zamedzili parkovaniu viacerých vozidiel podnikateľských subjektov, firiem, teda všelijakých dodávok, nákladných aut a tak ďalej v priestoroch, komunikáciách mesta. Myslím si, že je to riešiteľné. Mám naozaj osobnú skúsenosť, v Poprade toto vyriešili, vyzametali jednoducho všelijaké dodávky a 5-6 takýchto aut, keď jeden zaparkuje pri nejakom paneláku, tak už jednoducho nemá šancu nikto. Ďalšia vec, čo sa teda nepočítalo s týmto VZN-ku, pohybujú sa po meste firmy, ktoré už tým spôsobom vykonávajú rôzne práce, rekonštrukcie budov, povedzme aj prostriedky areje, keď tie sú oslobodené, ale nie len tie. Takže tam sa nepočíta, alebo či by sa teda nestalo za to zaviesť možno nejakú zvýhodnenú taxu, nejakým spôsobom ošetriť to, aby príde mi robotník, ja to zaplatím tak či tak, ale príde mi robotník niečo urobiť, musí stráviť 4-5 hodín a každú pol hodinu odskakuje častejšie ako na toaletu, s prepáčením teda, odskakuje jednoducho k automatu alebo k telefónu, že on musí poslať SMS-ku, lebo mu to pípa. Čiže zaviesť aj takéto nejaký systém pre takéto dočasné karty. No potom je tam ďalšia vec, skrátenie alebo možnosť vydávania parkovacích kariet aj na kratšie obdobia. To znamená, v prípade, že príde mi na návštevu nejaký známy, ja neviem, rodičia alebo ktokoľvek, aby si mohol kúpiť, povedzme, kartu na jeden deň za výhodnejšiu taxu, ako keby bolo, povedzme, chodil do automatu stále hádzať mince. A proste tento systém. Ďalšia vec, a to ja som to aj prezentoval a stále tá výhrada trvá, je to v spojitosti aj s tým, čo tuto pán za mnou sa sťažoval. Podľa môjho názoru nedostatočne sa kontroluje dodržiavanie príkazových a zákazových značiek. Môžete so mnou nesúhlasiť, ale myslím si, že je to tak. Ja sám som, prečo som žiadal osadenie zákazu zastavenia u nás v tom krátkom malom úseku pred mesiactvom, veľmi sa to nedodržiava a nikto to nekontroluje, jednoducho tá značka tam síce je, ale no, tak asi tak. Takisto niektoré formulácie v tom VZN-ku, to znamená osobné vlastníctvo, ako
Osobné vlastníctvo dnes už neexistuje, lebo kedysi bol aj dom v socialistickej opatere a potom bol dom v inej opatere. Osobné vlastníctvo, socialistické vlastníctvo, čiže toto troška tak preformulovať, to sa dá. Takisto by som navrhoval, aby sme si priamo vo VZN zadefinovali natvrdo, že teda tie peniaze, ktoré z toho parkovania pôjdu. Ja viem, že je to váš prísľub, ale nie je problém, aby to v tom VZN bolo, že tie peniaze sú účelovo viazané a že ten parkovací systém sa pravidelne vyhodnocuje. Mám tu ďalší bod, teda riešenie dopravy v sobotu, respektíve počas trhových dní. To súvisí s tou mojou poznámkou, ktorú som mal na začiatku. A už naozaj za chvíľočku skončím, aby som nehovoril dlho. To znamená, navrhol som, aby tí trhovníci, ktorí prídu, tie autá svoje si vyparkovali inde, nie v tom centre priamom, lebo parkujú pred našim barakom, parkujú pri našom baraku, parkujú pri trhovisku, kde sa nedá hýbať, aby sa na to vyčlenila plocha, kde si tie autá odstavajú. Oni jednoducho nie sú nutne odkázaní na to, že tú svoju dodávočku, ten svoj prívesík musí mať priamo 2 metre alebo meter od svojho stánku. To je môj názor. Takisto by som poprosil, keď sa potom k tomu pri revízii VZN vlastne nejakým spôsobom postavíte. Navrhol som takisto zjednosmernenie niektorých ulic, pretože tým, že ste povolení čiastočne státe na chodníku, aj v veľmi úzkých uličkách, nakoniec vieme, o ktorej ulici je reč, je to tá časť od Veternej po Evangelický kostol. Tá ulica je veľmi neprehľadná, je to veľmi rizikové miesto a naozaj veľmi kolízne situácie tam vznikajú. Takisto mám pripomienku, to už je predposledná, rozšíriť počet parkovacích automatov alebo terminálov, tak, aby bolo pokryté naozaj celé tá parkovacia oblasť. No a to posledný bod súvisí s tým, že dobre by bolo, keďže sme už teda peniažky nejaké vybrali, začať reálne opravovať komunikácie v meste tak, aby všetci vedeli, že áno, toto sú tie peniaze, na ktoré sme sa možno dobrovoľne, možno nedobrovoľne vyzbierali, ale tu sú a na toto sa použijú. No a ďakujem pekne za trpezlivosť. Ďakujem, samozrejme, sme prebrali niekoľko vecí už spoločne a okrem toho máme ten dokument, z ktorého ste čítali veci. Ešte by som poprosil teraz pánovi. Ja som nie náhodou hovoril o dočasných kartách a o týchto veciach. Volám sa Vodáček Tibor, som od narodenia v Šamoríne, bývam tu v Šamoríne. Mám syna postihnutého, čo vlastní osobné vozidlo, s čím chodí vlastne do liečebne, do učilišťa. Tu parkujem, mám vyhradené parkovisko na Veternej ulici, priamo pod svetom a o 20 metrov odo mňa je vlastne kamera. 5-krát do roku mi vandali zničia auto, čo aj teraz mi spravili škodu 500 €. Mestská polícia mi tvrdí, nič nevideli. Títo naši vlastne, čo sú, takisto nič nevidia, tak prosím vás, aká je bezpečnosť v tomto meste? Keď na platenom parkovisku a priamo pod kamerou, čo odo mňa je od meter chodník a za tým metrom je už kruhový objazd a policajti nič nevidia, alebo nechcú vidieť. Prepáčte, ďakujem. Ďakujem. Mám za to, že náčelník polície by na túto vec mal odpovedať. Ja som tento váš problém tiež sledoval. Bohužiaľ, to sa vám stáva nie je raz do roka. Neviem, čo je vo veci, niečo tam musí byť, lebo okrem vás stojí, okrem vášho vozidla v meste niekoľko vozidiel na parkoviskách, niekoľko 100 vozidiel, niekoľko 1000 vozidiel, ktoré nie sú postihnuté vandalizmom. Neviem, čo je vo veci, treba to prešetriť, ale nech sa páči z polície. To vám teraz odpovie pán náčelník. Pán Vodáček, ak dovolíte, sme obdržali na Námestskom úrade vašu sťažnosť na činnosť mestských policajtov. Ja si myslím, neviem, či ste už dostali odpoveď. Pravdepodobne už bola zaslaná, bolo to prešetrené za prítomnosti pána primátora mesta, za mojej prítomnosti ešte plus ostatných pracovníkov, ktorí sú k tomu príslušní. Čo sa týka tej vašej sťažnosti, vaše vozidlo, teda vozidlo vašho syna, stojí na parkovne vyhradenom pre zdravotne ťažko postihnutých.
Nie je to na EŠPZ-ku, nie je to na EŠPZ-ku vášho syna. A ak toto už odznelo aj od pána primátora, nemýlme si pojem strážené alebo spoplatené parkovanie. Tieto príhody sa vám stali v nočných hodinách, ak dobre viem. V nočných hodinách nie je raz, ale opakovane. Tam možno pravdepodobne bude aj iný dôvod, keďže ostatné vozidlá neboli poškodzené, stále to vaše, ale my zase s tým sa nebudeme zaorovať, lebo to nevieme, akože, aká je tam príčina. To je jedna vec. A čo sa týka tej kamery, ste dostali vtedy, keď naposledy vám bolo poškodené auto, do 2 minút alebo do 5 tam boli príslušníci, lebo ja som ako náčelník som bol už v práci vtedy ráno, keď ste volali. Prvá vec, čo sa stalo, že ste sa vyhrážali nie televíziou, neviem čím, bez toho, že by ste vypočuli tých príslušníkov, ktorí došli do 5 minút na miesto a bolo vám patrične si myslím vysvetlené, že tá kamera nie je otočná, ale statická. Prioritné pre mestskú políciu alebo aj pre bezpečnosť v našom meste je, aby ten záber bol nastavený na kruhový objazd, ktorý sa nachádza pred, teda je to križovatka ulic Veterná a Gazdovský rad. Neraz, to sa môžete opýtať aj riaditeľa obvodného oddelenia, neraz tá kamera bola využitá, pokiaľ sa stal nejaký trestný čin alebo nejaká udalosť v našom meste. Je to pre nás prioritné, aby sme vedeli, aké vozidlá vchádzajú do mesta. Tade cez ten kruhový objazd sa dá kontrolovať, či kade vychádza auto z mesta. Nie až tak dávno bol v silnom podnapitom stave odchytený jeden náš spoluobčan cez tieto kamery. A vôbec tá kamera nie je tam na to, aby tam strážila vaše auto. Konkrétne vaše auto a vy z tohoto vyplývajúc dávate podnety na mestskú políciu a asi za chvíľu aj na štátnu. Že tento váš problém sa nerieši. A toľko to k tej kamere. A to, že je pod svetlom, bohužiaľ, my nemáme personálne kapacity na to, aby sme tam postavili k vášmu auto. Stalo sa aj ostatným občanom, že sa im poškodilo auto. Takže asi k tomu vášmu podnetu toľko. Ja si myslím, že bola vám poslaná písomná odpoveď a toto isté, čo som vám teraz povedal, bolo povedané v to ráno, keď sa vám to stalo, teda v noci a ráno, keď ste to nahlásili. Ďakujem. Prepáčte, vtedy som bol za pánom... Áno, za pánom viceprimátorom ste boli asi. Viceprimátorom volal s vami z telefóne. Vy ste mi odpovedali, vy ste povedali telefóne, kto je Hudáček, aby som jeho auto strážil. Presne, doslova toto som. Čo mi na to poviete? Vy ste tu hovorili bezpečnosti a ochrane ľudí a vy poviete. Ja som vám to nepovedal, lebo so mnou vy ste ešte v živote netelefonovali, takže ja som vám to povedať netelefonoval. On s vami telefonoval, ja som bol vedľa a som to počul. Ja som povedal pánovi primátorovi, že vám bolo vysvetlené, čo je vo veci, čo sa týka tej kamery. To je jedna vec. A toto fórum ináč je o spoplatenom parkovaní, nie je o vašich problémoch súkromných, takže by som vás poprosil, aby sme zase nezdržali ostatní. Niekto rozbije na parkovisku auto a je to pod kamerou. Pán Hudáček, poprosím vás, aby sme tu nezdržavali ostatní. Pokiaľ budete mať takýto problém, ja som proti tomu otvorený. Môžete to zvásť, kedy na mestskú políciu. Pán náčelník, nechajme, niekto hovorí. Kruhový objazd smerom zvonka, keď pôjdete na Veternú, na hlavnú cestu, keď vy pozorujete cez kameru, tak tam autá chodia aj stovkou. Motorkári bez helmy. Vy to nič nevidíte, lebo to aj neriešite, lebo nechcete to riešiť. Ďakujem. Ďakujem. Pán Hudáček, vy dostanete samozrejme okrem odpovede aj samozrejme aj vysvetlenie, prečo tá kamera nie je otočná. Ale toľko v tejto veci. Bohužiaľ, ja hovorím, neviem, čo je príčinou toho, že akurát vaše vozidlo je postihované na tomto parkovisku. Neviem, nemám poňatia, prečo práve to auto, ale do toho sa teraz nechcem púšťať. Treba to prešetriť. Nech sa páči, ešte tam vzadu sa ozvali. Nech sa páči. Dobrý deň. Chcela by som dať nejaké podnety alebo takisto odpovedať na pár otázok, čo tu bolo položených. Ja pokiaľ to sledujem, tak doposiaľ sa riešila iba súkromné veci, namiesto toho, aby sme riešili parkovanie, či je alebo nie je dobré. Keď sa to prvýkrát spustilo, tak boli za mnou a povedali, či podpíšem petíciu. Vtedy som povedala, že nepodpíšem. Ohľadom
ušlých 7 mesiacov môžem skonštatovať, že určité niektoré veci nás obmedzujú. Napríklad takisto nemôžem zaparkovať v meste, takisto mám väčší problém aj moje pracovné sily, aby tam zaparkovali, ale i napriek tomu to kvitujem, lebo v podstate niekedy človek musí, keď chce posunúť, aby sa niečo v tomto meste dialo, svoje súkromné záujmy nad záujmy, aby to išlo v meste. Ja si myslím, že odkedy ste zaviedli to parkovanie, je o mnoho viac miest v centre mesta, i keď my, ktorí máme viac prevádzok v meste, samozrejme ako osoby máme s tým problémy, s tým parkovaním. Riešili sme to už predtým, lebo vy ste to už vtedy asi avizovali rok predtým, že to parkovanie bude. Takže sme hľadali parkovacie miesta pre naše vozidlá, aby sme sa vyhli práve že niektorým týmto konfliktom, že nebudeme mať kde zaparkovať miesta. My sme kúpili pár parkovacích miest a tie parkovacie miesta sú práve tie, ktoré sú označené žltou farbou, čiže sú to v našom súkromnom vlastníctve a preto sú označené s tými žltými stojákmi. Napriek tomu, že máme tie žlté stojáky, medzi tie autá sa nám, na to parkovisko i napriek tomu nám stávajú ľudia a obsadzujú nám tie miesta. Iba jeden jediný krát sme vyvolali mestskú políciu, keď fakt sme mali problém už so zásobovaním. Takže opriadnúť k tomu k pánovi, čo tam hovoril, že pri telekomunikácii je obsadený parkingovým právom, tak mu to akurát teraz oznamujem, že polovica je naša a druhá polovica je suseda. Ja ho nepoznám a právom si označil tie parkingy. Túto istú možnosť mal aj on, nevyužil to, využili sme to my. To je k prvej veci. Druhá vec, čo sa týka sobotnejšieho trhoviska, my, ktorí bývame tu v Šamoríne, jeden jediný deň, na ktorý sa veľmi tešíme, je tá sobota. Sobota je taký deň, keď v podstate to je už tradícia, tie trhy. A myslím si, že ten, kto býva v Šamoríne, veľmi dobre vie, že to je pre nás tak nepísaný zákon, že vtedy sa stretávame v tých kaviarniach na trhovisku so známymi, ktorí dochádzajú do mesta, tak samozrejme, že tá premávka je o mnoho väčšia ako býva a preto sú tie parkingy obsadené. Čo sa týka polície a ich roboty, či robia alebo nerobia polícia prácu, tak môžem vyhlásiť, že celý deň kmitajú, dávajú tie papuče, lebo Peter je veľmi aktívny, tých, ktorých... Áno, presne tak. Ale musia dať tú papuču, lebo hoci kde zastane auto, momentík, ja rozprávam, musia dať tú papuču, lebo ja vám poviem niečo. Keď ja na vlastnom parkingu nedostanem parkovacie miesto a musím ísť pred svoj butik a vyložiť tovar, behom 5 minút som nahlásená a mestská polícia musí dojsť a riešiť túto situáciu. Bohužiaľ, keď pôjdete na hoci ktorý úrad, či je to živnostenský úrad, životné prostredie, vám povedia, že v Šamoríne sú ľudia, ktorí sa veľmi radi sťažujú. A to je pravda. Oni musia ísť. Oni nie preto dávajú tie papuče, že tak strašne radi vám dávajú, ale pretože v tých kaviarniach veľakrát ešte ani nezastanete a už ste nahlásení. To je ten problém, prečo oni tak toľko chodia po tých domoch. Ja by som asi toľko k tomuto. Ja to kvitujem a dúfam, že tie peniaze, ktoré vy zbierate, budú použité na dobrú vec a samozrejme teraz hovoriť po 7 mesiacoch, kde sú tie peniaze, čo sú iba pár halierov a niečo by ste mali k tomu povedať, že som počula, že takisto by sa mal postaviť nejaký parkovací dom, takže tam by mali ísť že vraj tie peniaze, tak keby ste nám o tom niečo povedali, či je to pravda, alebo nie je to pravda, že by ste mali také niečo stavať. Ďakujem. Samozrejme, len toľko k tomu, že sú vytipované miesta, samozrejme sa budeme verejne o tom baviť, že z tých vytipovaných miest, kde sa vyberie prvotne niečo, nie je to jednoduchá záležitosť. Samozrejme,
sú na to naplánované určité čiastky. A ďalšia vec, taktiež treba sa pozrieť na budúci ročný rozpočet, ktorý bude schvaľovaný začiatkom februára. V tom rozpočte budú vyčlenené peniaze na určité položky v doprave, to znamená na opravu ciest, na opravu chodníkov, na vytvorenie parkovisk, na dotvorenie dopravnej situácie. Samozrejme je zadaná úloha, ako ste to mohli, ako si to mohol každý z vás všimnúť, však je to zavesené aj na webe, je zadaný generál dopravy, pracuje sa s generálom dopravy, nie náhodou. To je tiež čiastka, ktorá zasahuje do rozpočtu. Práve z toho dôvodu je daná táto úloha, aby sa celý tento systém, nie len parkovací systém, ale systém dopravy v meste a vôbec statickej i nestatickej dopravy, ako aj pešej dopravy, aj cyklistickej dopravy, sa rieši plánovanie. Čo sa týka výstavby týchto garážových domov alebo parkovacích domov, aby som bol presný a nezavádzal parkovacích domov, samozrejme tento rok, budúci rok bude tým rokom, kedy sa dostaneme k týmto veciam, kedy zahájime aj túto oblasť. Ale aby som nepredbiehal, aby som ma nebral slovo, nech sa páči, keď niekto, ale poprosil by som pána viceprimátora, aby sa dal na moje miesto na chvíľku, aby viedol tú schôdzu za kraj. Môžem? Ja som Andrej Chrena. Dve stručné poznámky by som mal k tomu, čo tu odznelo ohľadom systému jeho nastavenia, keď ste hovorili na Anna, že systém nedovolí, systém nepustí. Systém ste vytvárali pred necelým rokom a podľa vás systém nedovolí, aby niekto, kto má podnikateľské a služobné auto na súkromné účely, nemohol mať parkovaciu kartu buď zadarmo alebo za 40 eur. Podľa mňa tento systém nie je nastavený vôbec dobre. Ja som na to upozorňoval pred prijímaním tohto VZN-ka. Myslím, že na to upozorňovali viacerí ľudia. Na to sa ako na mnoho iných príbuzných neprihliadlo. A obyvatelia, ktorí majú na súkromné účely povolené používať svoje služobné auta, sú vlastne diskriminovaní voči ostatným obyvateľom, ktorí majú rovnaké auto, rovnako používané len v technickom preukaze napísané na ich meno. Žiaden iný rozdiel medzi týmito autami ja nevnímam. A druhú poznámku, ak môžem, alebo odpoviete mi na túto prvú a budem pokračovať potom? Dajte všetky otázky a potom odpovieme na otázky. Teda tie pojmy, akože zobrať, že firemné auto a súkromné auto. Zoli, mikrofónu. Do mikrofónu by som poprosil. Firemné auto používa vlastne firma, vaša firma, alebo hociaká firma, kde robíte, má nejaké výhody, vlastne zaplatíš cestu tam v Bratislave, zaplatíš kvôli tomu je firemné auto, bez DPH to kúpili, to autíčko, a na firmu, na firemné účely. A nie na súkromné účely. Na súkromné účely musíte zobrať vaše auto, alebo prepísať sa, alebo kúpiť si auto. Podľa mňa, to je môj názor. To nie je pravda. Nie, nepočkajme, jeden dopovie. Firemné auto, bratislavská firma, cestu kam sa byť? Do Šamolína, do Melesiesta, do Bratislave zaplatíte tú cestu na. Firma zaplatí? Nie, nemáte pravdu, nie. Ale áno. Nie. Určite. Nie. Ja, ako súkromná osoba, si zaplatím tú cestu sama. Nie, to neplatíte. Platím si ju sama. Platím si ju sama. Ale nemáte firemné auto? Mám firemné auto. A súkromné cesty si platím sama. A mám firemné auto. Nemáte pravdu, lebo... Ale to máte len úvodom tak, to máte len požičané od firmy. Zoli. Pán Peter Fit. Otázka bola asi na nás. Vráťte prosím vás mikrofón pánovi.
ak má ešte nejakú otázku a potom odpovieme. Tak, ďakujem. Ďakujem. Bola ešte nejaká otázka? Ešte... Ten je zapnutý mikrofón. Zapnite mikrofón. Ticho by som poprosil. Vás počujem. Ja bývam na Čelistovskej ulici a už pri zavedení... Požičajte druhý mikrofón, by som poprosil. Viem ovládať mikrofón, ale tento nefungoval. Hovorili ste o záchytných parkoviskách. Jedno z nich je pri cintoríne, pri škôlke veternej. Toto parkovisko nie je spoplatnené. Toto parkovisko je neustále obsadzované dodávkami, je ich tam 5 až 7 každý večer, ktoré zamedzujú výhľad, keď sa z toho parkoviska má vychádzať. Chodí tadiaľ veľké množstvo rodičov s malými deťmi do škôlky zo škôlky. Teraz, keď je ešte v tomto období k tomu aj ľad, tak je to naozaj veľká show tadiaľ prejsť, nespadnúť a zároveň vidieť, či nejde nejaké auto. A takisto na tomto parkovisku sa nachádzajú vraky bez evidenčných čísel, ktoré tam stoja niekoľko mesiacov, možno rokov. Čiže hovoríte o nejakom záchytnom parkovisku, avšak toto záchytné parkovisko nedokáže slúžiť tomu účelu, na ktorý by možno bolo vyčlenené. Pozeral som podobnú situáciu, riešili v meste Prievidza, kde takéto veľké parkoviska vyhradili len pre osobné autá, ktoré nepresahujú, myslím, že dĺžku 5,3 metra. Čiže každé jedno auto, čiže každá dodávka, ktorá by tam chcela parkovať, by porušovala nejaký predpis. Nebolo by možno niečo takéto zaviesť aj tu v Šamoríne na záchytných parkoviskách? Ďakujem. Ďakujem, asi na tieto dve otázky odpovie pán Naď alebo pán náčelník mestskej polície. Pozrite, podľa monitoringu, čo mesto robilo, čo ste spomínali, Čístovská, najkritickejšia situácia. Tam je najviac aut zaparkovaných na tie činžiake, ktoré sú tam. V prvom rade také, hľadáme riešenie, v prvom rade to je na prvom mieste vyriešenie parkovania tam, čo ste spomínali na Čístovskej, okolo Čístovskej a Cintorínskej ulice. Nie je to také jednoduché, tam okolo niektorých barákov treba vlastnícke vzťahy, toto mesto musí riešiť, bohužiaľ ešte sú takéto meste. A čo ste spomenuli, že výstavba parkového domu, tiež tam toto miesto je zahrnuté medzi prvými, kde by sa malo toto uskutočniť. Máte pravdu v tomto smere, ale mesto robí kroky, už v tomto roku musíme niektoré toto parkoviska vybudovať, kde je možné ešte šťastie na úkor zelene, ale nie je to také jednoduché, lebo máme tu ľudí, ktorí majú toto ako občania, už máme dosť, ale predsa nie je toľko zelenia, aby sme odtiaľ toto zobrali ďalšie, ale máte pravdu v tomto smere, to je prvé miesto v tomto smere. Druhé to je na hlavnej ulici, to pán inžinier to vie, ako je za Derbin, tá ulica, to je tá časť, to je najviac aut zaparkovaných. Tieto treba riešiť, vie mesto, ale ako náhle bude prílev financií, peniazy z týchto plateného parkovania, tak toto prioritne tieto veci budú riešené. Ďakujem, prípadne pán načelník na tú druhú otázku odpovieš. Ešte by som, aby som mohol tým vrakom na tom parkovisku, čo sa týka, vy pravdepodobne máte na mysli ten červený Golf Starý v strede parkoviska. Majiteľ vozidla došiel zo Zvolena na miesto. Ja som bol na miestnej prehliadke osobne, ešte aj s riadkou. No dostali sme prístup, že do soboty, v tom čase do soboty vozidlo odstráni. Viacerým ilustráciami cez políciu bolo zistené, potom ani jedno z troch telefónnych čísel jeho nefungovalo. A na štátnej polícii bolo zistené, že auto je predané, len nový majiteľ si nenapísal na seba auto.
vy sa nemôžete len tak dotýkať niečo, odvtedy zmiznú, že SPZ-ky z toho auta. Takže bolo za minulý rok, za rok 2016 na území mesta Ostraník asi 30 vrakov plus minus, teraz vám nepoviem presný počet, okolo 30 to je. A čo sa týka tohto červeného vozidla, tiež sa to rieši, lenže aj keby ste sa mohli len tak cudzieho majetku dotknúť, pokiaľ na tom ešte nie je nejaká exekúcia alebo tak ďalej, nie je to len tak, nemôžete to hoci kde ukladať podľa zákona o odpadoch, takže na to treba zberné parky, napríklad aj Bratislava necháva odťaľať takéto vraky do Skalice, na to musí mať mesto nejakú zmluvu a to je tiež štádiu riešenia, čo som ja už na meste, aj sme to preberali s pánom prednostom, takže do budúcna naše mesto, keďže rozrastá veľkým tempom, takže budeme musieť to takto riešiť, ale o tom červenom aute vieme a riešime to, takže ešte k tomu toľko. A čo sa týka tých dodávok, zákonnú možnosť za momentálne označenie tých parkovísk nemáme žiadnu. Ďakujem. Nech sa páči. Dobrý večer, moje meno je Roman. Tí, čo ma poznajú, tak vedia, že moja práca vlastne spočíva v tom, že od rána do večera jazdím po Šamoríne. No a práve na margo toho, že jazdím a vidím situáciu celkovo tak je, tak ja by som mal jedno také menšie riešenie, že rozšíriť celkové parkovaciu zónu. Lebo tým, čo teraz došlo k tejto situácii, že jednoducho vytvorila sa táto parkovacia zóna, auta, či sú to služobné, jak pani tuto tiež predo mnou spomínala, sa vysunuli všetky na Školskú ulicu. A Školská ulica od 1. júna, relatívne, až keď odpočítame mesiace prázdninové, tak sa stala neprejazdnou. Z jednej, druhej strany sú tam zaparkované auta. A to len z toho titulu, že všetky auta, ktoré akože z Bratislavy dojde domov na večer, aj tá pani, čo tu spomínala, keď je služobné auto bratislavskou SPZ-kou, tak počítam, že ráno ide do Bratislavy a večer sa vráti, keď už nemusí platiť za to parkovanie. Tak potom prečo sa v tomto sťažuje? Alebo druhá vec, tiež som firma. Tak potom by som si mohla ja na moje auto napísať, že teraz idem na služobnú jazdu a keď idem na služobnú, tak idem na súkromnú a už nebudem platiť 210 eur za to auto. Alebo jak si to potom predstavujete? Takže môj návrh je asi ten, počnúc od Jazdeckej ulice až po Čilistovskú spraviť zónu a od Bratislavskej až po Záhradnícku a potom bude poriadok aj s parkovaním, lebo od toho momentu, jak došlo k tomuto parkovaniu v meste, je lepšia, viac sa otáča auta a skôr nájdete parkovacie miesto. Predtým, či to boli pracovníci z obchodov, jedno z druhým, nechcem ich uražať, Bože chráň. Ale jednoducho, ráno tam odstavili auto a do večera boli v obchode, do večera boli autá zaparkované a nebolo kde zaparkovať. A teraz aspoň jednoducho, a to vidím aj ja, mám firmu na Hlavnej 17. Ráno, keď tam chcem ísť o 7 zaparkovať, nemám šancu. O 8 jednoducho parkovisko je voľné, lebo všetky autá takéto, ktoré, Božekrát nechcem urážať tých, čo nebývajú v Šamoríne, alebo len to teda, že bývajú tu v Šamoríne, ale odchádzajú s tými autami služobne, ale jednoducho tie parkoviska sa tam uvoľňujú. A potom znova večer sa to všetko zaplňa. Takže z toho titulu ja skôr by som povedal, že ešte rozšíriť parkovaciu zónu. Ďakujem. Mikrofón ešte tam na druhú stranu podať. Dobrý večer, prajem. Volám sa Viktor Halan. Zapnite, buďte takí dobrí. Volám sa Viktor Halan. Čo sa týka tých spoplatnených zón, ja bývam v zóne 1. Vyzerá to tak, že po 8 hodine ranejšej tie parkoviská sú úplne prázdne a po 16 sa začínajú zaplňať. Lenže tá situácia bola úplne rovnaká aj pred spoplatnením toho parkoviska. Ja sa vraciam z roboty o 1:30 nad ránom a ja nemám kde zaparkovať. A teraz ja si zaparkujem vo vedľajšej zóne a ráno musím ísť auto preparkovať do svojej zóny, aby som náhodou nedostal papuču a pokutu. Ja nevidím v tých parkovacích zónach u nás nejaké zlepšenie, lebo parkovacie miesta cez deň sú, ale aj boli aj pred spoplatnením toho parkovania. Problém je, keď sa parkuje večer, tých parkovacích miest je strašne málo a nie je kde zaparkovať. A keď sa vrátim,
tej zóne je možno zaparkovať niekde 100-150 metrov od nášho paneláku, ale ja sa s celou technikou a ťažkými taškami neviem v noci nadrapovať a potom ráno naspäť do auta s tou technikou a v aute to určite nechávať nebudem. Ďakujem. Ďakujem za váš príspevok. Poprosil by som ešte odovzdať mikrofón. Mám za to, že malý momentík, mám za to, že všetky tieto návrhy, názory, podnety, ktoré sa zapisujú, odzneli kvôli tomu, aby sme celý systém ako tak mohli vylepšiť. Verte mi, alebo neverte, 100% to nebude nikdy a k spokojnosti všetkých občanov tiež to nebude nikdy. Ale je to kvôli tomu zorganizované, aspoň dúfam a nazdávam sa, že toto naše dnešné sedenie je aj kvôli tomu a za tým účelom, aby sme toto VZN-ko, toto spoplatnené parkovanie v meste a vôbec otázku parkovania a rozširovania parkovania a vôbec celého systému dopravného v meste dostali na lepší úroveň. Posnažíme sa tie poznatky, ktoré sú na to, aby sme vylepšili celý systém, zapracovať do tejto našej VZN-ky, ale treba mať na zreteli. Napriek tomu, že sme hovorili, že budeme vyhodnocovať po roku, samozrejme, že napodne sme pristúpili k tomu, aby sme aj čiastočne niečo riešili alebo začali už riešiť teraz v tomto období a taktiež, aby sme sa s touto tematikou, tak povediac permanentne, sa začali aj pracovať. Je tu ešte občan, ktorý sa hlási, poprosil by som mikrofón, keď nemá ešte. Máte, nech sa páči. Dobrý večer, volám Pavel Bognár, bývam tu v Šamoríne zhruba vyše 40 rokov teda a ospravedlňujem sa, neskôr som prišiel, neviem, či sa už to preberalo, čo sa týka parkovania návštev. To znamená, vychádzam od seba, ja mám dcéru na strednom Slovensku a keď príde ku mne na návštevu, ja neviem, na 3-4 dní, tak musí platiť parkovné. Že toto by sa malo tiež poriešiť. U nich na strednom Slovensku napríklad je to poriešené jednoducho úplne, že pokiaľ ona vie, že ja tam prídem s autom, však telefónne dneska fungujú, nie je problém dopredu deň sa nahlásiť, ona zavolá na príslušný úrad, čo zabezpečuje parkovanie, nahlási moju ešpézetku a že deň, odkedy dokedy ja tam budem parkovať. A parkujem tam gratis. Takže takýmto spôsobom by sa to dalo tiež riešiť. Druhá vec, toto je mimo, ale pokiaľ mám dieťa tu v Šamoríne a býva mimo, ja neviem, tejto parkovacej zóny a donesem im vnúčika trebás a zastane tam na 5 minút a nepodaj, akurát tedy ide okolo kontrola, už má papuču. Že aj toto nie je nejaká tá trpezlivá zóna by mala byť vytvorená tiež. Ohľadne týchto vecí, hej. Lebo ja bývam tuto na Školskej, tam v podstate pokiaľ mi auto ráno prinesie dieťa, veď nemôže zaparkovať niekde tam za športovou halou, aby mi malého priviedol do domu. Hej. Takže aj toto by bolo treba nejakým spôsobom riešiť. Tie krátkodobé návštevy rodiny príslušníkov treba. Sme už hovorili o tejto problematike na začiatku, keď ste tu ešte nebol. Rieši sa to všade na Slovensku všelijakými spôsobmi. Jeden z spôsobov, ktorý ste spomenuli aj vy, je ten s tou kartou. My sme rozmýšľali tiež okolo týchto vecí. Treba mať troška strpenia. Je to otázka toho, aby sme dopracovali a vylepšili aj tento systém aj v tomto ohľade, ale napriek tomu vám musím dodať, že samozrejme ja poznám tiež takéto prípady, kde sa nahlasujú návštevy a dostávajú takéto, by som povedal, karty s krátkodobou platnosťou, ale len toľko k tomu, že tam je systém parkovania zavedený aj inakším systémom. Je to systém spoplatneného parkovania pri obytných domoch, iba obyvatelia obytného domu a
návštevy sa nahlasujú a tak ďalej. Ale sú rôzne spôsoby, možno, že práve ten, o ktorom ste hovorili, je iný. My hľadáme tiež možnosti takýchto spôsobov, ako využiť a ako sa dopracovať k tomu, aby sa aj tento problém doriešil, alebo aby sa zmiernila táto situácia v tomto ohľade. Hovorili sme o tom na začiatku a je na to aj podnet, nie len váš. Ďakujem. Nech sa páči, podajte ďalej. Dobrý deň, volám sa Šimurda. Ja troška možno taký pocit z tejto diskusie, a súvisí to podľa mňa priamo s parkovaním, je to, že v prvom rade táto diskusia mala byť ako vo všetkých mestách predtým, ako sa parkovanie zaviedlo. A to ľudí podľa mňa aj dosť nahnevalo, lebo veľa vecí sa tu dneska dozvedáme, ktoré by bolo treba vyriešiť, a preto bývajú verejné diskusie. Preto som rád, že ste, pán primátor, povedali, že o tom, ako sa použijú prostriedky, sa už bude verejne diskutovať, čo ma nesmierne teší. Ja, čo som si všimol, ale je, že tu je také napätie, že máte firemné auto, uplatnite si daň, kto ja budem kontrolovať. Kto bude kontrolovať, či je to firemné auto, či on zaplatí, či to kamarátovi nedá. Hľadajú sa spôsoby, ako odkontrolovať. A ja sa pýtam, teda kladiem takú otázku. Kto je v prvom rade v tomto meste najdôležitejší? Sme to my, občania, a kvôli čomu sa zavádzalo parkovisko? Parkovacia politika. Lebo ja som bol podľa teda akože vašich vyhlásení presvedčený, že aby sa zľahčil život ľuďom. Občanom Šamorína, ktorí majú každý svoje špecifické problémy. Auto od brata, firemné auto, neviem od koho. Ako vy reagujete, nehnevajte sa na mňa, to skôr vyzerá, ako odstrániť každého delikventa, aby sa tu náhodou nevybralo málo za parkovné. Pôsobí to tak. Ja neviem, či je to tak, ale pôsobí to tak. Není na prvom mieste občan a jeho potreba. On tu má trvalý pobyt a je diskriminovaný za to, že má firemné auto a z DPH neplatí to, čo vy hovoríte, pretože áno, to si uplatní firma, ale vy dnes ľudia pracujú v nadnárodných spoločnostiach. Kde ja si budem uplatňovať? Ale nehnevajte sa na mňa, to sú... Tišie, neskážte do rečí, prosím. To je taká argumentácia veľmi zlá, to budeme aj za mobily, keď sa preplácajú, si budeme uplatňovať nejaké poplatné, alebo neviem čo. Proste, ja si myslím, že občan, ktorý má trvalý pobyt, by mali byť rovnocenní. A to má byť, občan má byť na prvom mieste. A preto podľa mňa ľuďom vadí, že vlastne vy nesledujete občana, a čo keď náhodou by mohol to inak obísť cez zákon a cez brata si to tu zadarmo zaparkovať. Proste, to proste tí ľudia cítia a preto sú nespokojní s parkovacou politikou. Nehnevajte sa na mňa a ja sa pýtam, že kto je tu na prvom mieste. Že vaša moc a vaše rozhodovanie a vaše peniaze, ktoré rozdeľujete v rozpočte mestskom, sú z našich, to, čo zarobíme v tých firmách, to, čo zaplatíme my na daniach. Nie vy ste to vlastnou hlavou zarobili, ale od nás sú tie peniaze, to značí, že vážte si nás a berte nás ako rovných. Prosím vás. Pán Šimurda, asi nerozdeľujem ja naše peniaze, moje peniaze. Som si toho vedomý. Aspoň sami zdá, že sa natoľko poznáme, že asi viete o tom, ako ja zmýšľam, že ja nerozdeľujem moje peniaze. Viem, čo rozdeľujeme, a nie ja rozdeľujem, ale zastupiteľstvo prerozdeľováva tie financie, ktoré prichádzajú do rozpočtu. O tom, ale že máte taký pocit, ja sa k tomu teraz nejdem vyjadrovať. Nech sa páči, ešte sa hlásil pani Zlata, ešte tam vzadu sa hlásili tiež pred chvíľou a pred vami. Áno. A potom... Ja by som odpovedala na vašu otázku. Vy stále vychádzate z toho, že bývate v centre mesta a vaše potreby. Ale aj my máme svoje potreby. Ja bývam nie v centre mesta, ale takisto sa chcem dostať do toho centra. A preto podporujem tento program, ktorý oni dávajú, lebo som presvedčená, že o pár rokov tu budú parkovacie domy, kde si môžeme potom odstaviť tie svoje autá.
Problém je v tom, aj my máme problémy s tým parkovaním, my tu podnikáme, 24 hodín sme v Šamoríne, tak my veľmi dobre poznáme tú problematiku dennú, aj večernú a vieme, že je tu málo parkovacích miest. Veľmi dobre sme si toho vedomi, že je tu málo parkovacích miest a k tomu, aby sme vytvorili tie parkovacie miesta, potrebuje mesto vyzbierať aj nejaké peniaze. Teraz sa tu jednáme o 40 eurách a robíte sa tak, ako keby ste dávali 1000. Ja si myslím, pokiaľ ste Šamorínčak, tak toľko minimálne môžete prispievať aj do rozpočtu, keď tu máte aj to auto, aby nejako to mesto vypadalo. To je môj osobný názor. Ďakujem, ale ja by som sa prikláňal k tomu, aby sme začali hovoriť ešte k veci a pomaly, jak to vyzerá už v tej tematike celého parkovania, také podnety, ktoré by sme mohli zachytiť, taktiež už nemáme, ale tam vzadu ešte. Ale pán, prosím vás, Ivan, prosím vás, pred vami tá pani sa hlásila ešte. Tuto. Ja by som len veľmi krátko k sobote. K sobote, čo sa týka, a bolo spomenuté trhovisko. Ja si myslím, že to trhovisko všetci máme veľmi radi a je to niečo také z okruhu mojich známych a priateľov. Mnohí chodili aj mimo Šamorinčania v sobotu na trh, ale teda naozaj od zavedenia toho plateného parkovania nechodia. Veľmi ich to odrádza a v tomto smere celkovo tá sobota a tá atmosféra v meste utrpela a ja by som určite navrhovala úplne sobotné platenie zrušiť, rovnako ako ho nemá Bratislava. Berme si príklad z iných miest a možno berme si aj dobré príklady z iných miest a dívajme sa na to naozaj očami toho občana a vlastne tých jeho potrieb a toho komfortu, ktorý by tu mal byť. Tak ja len stručne k sobote. Ďakujem. Ten podnet je zachytený aj v tom liste o tej sobote, samozrejme je tu napísané, nech sa páči. Ešte na chvíľočku by som sa vrátil k tomu služobno-súkromnému autu. Už len z toho titulu, lebo tí, čo ma poznajú, a dá sa povedať, vedenie mesta ma veľmi dobre pozná, každým jedným som sa za tých 210 eur hádal. Každým jedným, lebo som povedal, že to je prehnaná suma. Lebo keď si zoberieme Trenčín 150 takto, ale ja som, poviem tak, jak je. Nech je 210, nech je aj 250, ale odkontrolujem aj ja a dám si na to bacha, aby tie peniaze, ktoré sa vyberú za poplatenie, a pevne verím, že Čínsko sa rozšíri to spoplatenie v celom meste a budem to kontrolovať aspoň dla možnosti, aby sa opravdu to otočilo do ciest a do chodníkov. A do bezpečnosti, do bezpečnej zóny mesta by som povedal, lebo školskú prejsť ráno medzi 8 a 8, to je katastrofa. To je o smrti, to není o bezpečnosti, to je jednoducho, mestská polícia tam môže dať 2 policajtov, ani takto neustrašia, aby tí, čo tam krížom, krážom a nehovoriac o rodičoch, nechcem ja nikoho uražiť, nehovoriac o rodičoch, ktorí by boli najradšie, keby bola vytvorená rampa ešte hore na prvé poschodie, aby tam decko mohli vyložiť. Lebo decka už ani nohy nemajú. Ďakujem za slovo. Ďakujem. Nech sa páči. Ak môžem, dobrý večer ešte raz. Len s krátkou reakciou. Ja sa vlastne pripájam k pánu Romanovi. Aj v tom mojom dokumente, ktorý som tu nechcel čítať, je vlastne návrh ako jeden z bodov rozšírenie tej zóny parkovacej, respektíve oblasti parkovacej na celé mesto a zrušenie delenie na oblasti, alebo teda na tých 7 oblastí, to je jedna vec. Druhá vec, chcem upozorniť, a v podstate sme sa na tú tému aj troška osobne bavili, stáva sa teraz to, aby sa ľudia vyhli k tomu spoplatnenému parkovaniu, jednoducho zastane na spevnenej ploche, bez ohľadu na to, či je to parkovisko alebo nie, a komplikuje zásobovanie, komplikuje prechod, východ na chodník a tak ďalej. Je to zase situácia spred nášho baraku, čiže je to odpozorované zo života. A chcem na toto upozorniť tiež, že bude treba nejakým spôsobom to zamedziť. Potom povie, že však to patrí banke a tak ďalej, majú problémy mesiari, majú problémy, alebo teda ten obchod, ktorý tam je, máme problémy my s pohybom, lebo jednoducho tie auta zasahujú do chodníka. Ale chcem dať aj jeden taký možno kacírsky návrh. Keď som tu počul som, že sa pripravuje rokovanie ešte len o rozpočte.
Možno by to pomohlo aj troška z hľadiska transparentného postavenia Šamorína medzi mestami, čo sme sa tu bavili na konci minulého roku, ak by sa časť toho rozpočtu alokovala na to, že si ľudia vyberú niektorú zo 4 priorít, ktorú povedzme navrhnete, a v nejakej sume sa tá priorita zrealizuje podľa toho, čo teda ľudia vyberú. Myslím si, že by to prispelo určite, či by to bola komunikácia, detské ihrisko alebo čokoľvek, proste jeden rok, jedna priorita, alokovaná časť peňazí, určite kvalifikovaný úrad sa dá robiť, čiže to dávam, ono to súvisí s parkovaním, lebo vlastne môže sa toto dotknúť aj, povedzme, opravy ciest alebo chodníka. Ďakujem pekne. Ďakujem aj ja, len toľko, že sme v tomto smere už urobili takéto kroky nie raz, aj urobíme. Samozrejme, je tu otázka celkom iná, než toto parkovanie, tá transparentnosť, ale do toho sa teda nechcem ja púšťať. A ešte by som poprosil, pán Mať sa hlásil, aby si sa zapol mikrofón. Pán Šimurda, boli ste aj tu na zasadnutí mestského zastupiteľstva. Vy stále od nás požadujete 3 veci, čo sú tu aj napísané v tom vašom liste. Určujete, že kedy máme zasadať, o čom máme rokovať a ako máme rozhodnúť. Aj v tomto smere. Viete, poviem, ten okruh ľudí, ktorý vystúpil už od minulého roku, od apríla, 7. apríla, keď sme schvaľovali tento zákon, tí istí ľudia tu sedia, tých 7-8 a tí istí vystupujú. Rešpektujeme, ste toto občania Šamorína a my vás toto po každý krát vypočujeme. Ale verte tomu, že my, ktorí tu sedíme poslanci, na čele s pánom primátorom, plnou zodpovednosťou vystupujeme v veciach, rozhodujeme, prinášame uznesenia pre prospech občana. Či to je prospech vás, ale prospech druhého, to neviem. Ale snažíme nás zo všetkých toto síl, aby to bolo pre väčšinu dobré. A to sa týka aj parkovania. Verte tomu. A že budeme používať, na čo pán primátor povedal, na zlepšenie dopravy, mestských komunikácií, chodníkov a parkovísk, to verte. Máte plné právo to kontrolovať, ale verte tomu, že môžete dať podnety, ale rozhodovať budeme my, poslanci, naposledy, že na čo budeme používať. Môžete nám to počítať, samozrejme. Veď každý občan môže nám počítať, o 2 roky určite. Ale jednoznačne, keď hoci kto bude toto sedieť na našich miestach, o 2 roky, o 10 rokov, jednoznačne toto nikdy nebude tak, že pre všetkých. Ale momentálne situácia je taká, že je určitá skupina tam okolo vás. Vy to požadujete v takej miere, že ja som dostal poverenie od mojich voličov mliečne. Z tých 1200 ľudí, ktorí ma volili. Verte tomu. Ďakujem, ale ja by som v takejto debate teraz chcel zamedziť a ja by som sa pýtal, či sa niekto ešte do debaty hlási. Ak nie, chcel by som vám všetkým na dnešný deň poďakovať za účasť a taktiež vám okrem parkovacích problémov niečo pripomenúť. Asi sa cítite aj vy tak troška omrznutí v tejto sále, nie je to vykurované tak, ako by to malo byť. Je tu niekoľko chybných vecí v mestskom kultúrnom stredisku, hlavne čo sa týka teda toho vykurovania. Aj do tohoto treba také prostriedky a urýchlenie dať, lebo je to, by som povedal, dosť nehorázne, že tu sedíte aj vy v kabátoch. Ja som musel odbehnúť pred chvíľou, lebo ešte som naksypaný ako tak, ale napriek tomu som musel výjsť troška aj z biologických, kvôli biologickým problémom, ale aj kvôli tomu, aby som sa troška zohrial, lebo je tu taký prievan na javisku.
jak keby som tu sedel v komíne. Takže ešte raz, ja vám prajem krásny zbytok večera, taktiež, aby sa nenaplnila pranostika, že 40 dní od dnešného dňa bude mrznúť. Dúfajme, že bude pekná zima a dúfajme, že bez kalamít. Dovidenia. Köszönöm szépen a megjelenést mindenkinek, és kívánok mindenkinek jó éjszakát, és remélhetőleg a népi mondás a 40 napos fagyról a mai naptól kezdődően nem következik be.